Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, aj 20. augusta roku 2024. Opäť začíname s dopoludním na Infovojne. Takým zvykom sa stalo, že informačným blokom, lebo najhorší volič je ten, ktorý je informovaný. Poďme na to, čo nás dnes čaká. Dnes bude pokusom mimoriadne schôdze na odvolávanie Šimkovičovej práve teraz, v tejto chvíli, a Suska o 10.30. Fico navštívi ministerstvo školstva o 11.15, teda plán by bol. Šéf diplomacie Spojených štátov Blinken navštívi Egypt a čínsky premiér Li Qiang je na návšteve Ruska a Bieloruska. Robert Fico chce odvolávať Michala Šimečku z vedenia parlamentu, ale podporu celej koalície zatiaľ nemá. Hlas stanovisko nezaujal. Andrej Danko ho vyzýva, nech sa pridá, aby návrh podali všetky tri koaličné strany jednotne a nerozdielne. No a Slovenská národná strana sa nezúčastní na mimoriadnych schôdzach na odvolávanie Martiny Šimkovičovej či Borisa Suska. Predpokladá tiež, že tak urobia aj predstavitelia Smeru či Hlasu. Účasť na tejto schôdzi je úplne zbytočná, je to len teatrálne gesto od opozície a zúfalý pokus o mediálny priestor. Slovenská národná strana sa nebude účastniť komédie, ktorá má zakryť škandál Michala Šimečku a jemu blízkej nadácie, napísal Andrej Danko na Facebooku. Slovenská národná strana opäť vyzvala predsedu progresívcov Michala Šimečku, aby odstúpil z pozície podpredsedu parlamentu. Obvinujú ho zo zneužívania peňazí Fondu na podporu umenia, ktoré získala nadácia Milana Šimečku. Šéf progresívcov to odmieta, keďže s nadáciou nemá nič spoločné vraj. Ministerstvo dopravy chce zaradiť výstavbu diaľničného tunela Karpaty pri Bratislave medzi strategické investície. Znamenalo by to okrem iného jednoduchšie vyvlastňovanie pozemkov a štúdiu uskutočniteľnosti by neposudzovali analytici UHP. Vláda má tento bod na programe zajtra. Ráš o zaradení tunela medzi strategické investície hovoril už skôr. Bol si obzrieť aj raziaci stroj v Číne, ktorý by sa podľa neho dal využiť. Podľa materiálu by štát chcel začať stavať v roku 2029 a stavbu dokončiť v roku 2036. Skoršie odhady hovorili o cene 1 700 000 000. Tunel by bol s dĺžkou takmer 12 kilometrov najdlhší na Slovensku a zatiaľ je otázne, odkiaľ naň vláda vezme peniaze. Ministerstvo investícií vraj uzavrelo zmluvu na právne služby s firmou advokáta Matúša Gémeša, ktorý obhajoval Zoroslava Kolára, upozornilo Progresívne Slovensko. Advokátové firmy získali zákazky aj u podpredsedu vlády Petra Kmeca v železničnom kargu a v pošte. Opozičná strana ministrovi Richardovi Rašimu vytkla, že o zmluvu sa nesúťažilo a verejnosť sa o zákazke nemohla dozvedieť. Výstupy možno zverejniť len so súhlasom dodávateľa, čo podľa bývalého štátneho tajomníka Jána Hargaša iné ministerstvá v zmluvách nemajú. Richard Raši tvrdí, že jeho ministerstvo oslovilo pri výbere firmy na právne služby 5 advokátov. Kancelárii. Poslancovi progresívcov Jánovi Hargašovi, ktorý obstarávanie kritizoval, hrozil identifikáciou osobných pochybení v projekte štátnej firmy Slovensko IT. Energetický regulátor Holienčík kritizuje zelenú energiu aj inštitúcie Európskej únie. Staronový predseda URSO vo výročnej správe regulačného úradu skonštatoval, že zelenej energetike sa vlani venovalo až príliš pozornosti. Mestá a zástupcovia sektora namietajú, rezort hospodárstva sa od tvrdení dištancuje. Sudca Roman Púchovský odmietol obžalobu na Dávida Lindnera, advokáta Ficovho poradcu a bývalého predsedu okresného súdu Bratislava 3. Vec vrátil prokurátorovi, pretože zistil závažné procesné chyby, informuje TA3. Ministerstvo spravodlivosti sa Lindnerovi v súvislosti s jeho väzobným stíhaním v júli ospravedlnilo. Ospravedlnenie sa týkalo zásahu do jeho základného práva na osobnú slobodu a práva na slobodu a bezpečnosť vydaním uznesenia Najvyššieho súdu z novembra 2020. Odborári a zamestnávatelia sa nedohodli na zvýšení minimálnej mzdy. Automaticky tak v roku 2025 stúpne na 816 eur, oznámil po rokovaní tripartity minister práce Erik Tomáš. Tento rok je základná minimálna mzda 750 eur. Oproti tomuto roku tak automatické zvýšenie predstavuje takmer 9%. Erik Tomáš chce zmeniť zákon tak, aby minimálna mzda predstavovala najmenej 60% priemerného platu. Martina Šimkovičová zvažuje prešetriť dianie okolo predstavenia, ktoré prerušil Štefán Kufa. Tvrdí, že mohlo dôjsť k porušeniu zákona, a to údajným ohrozením mravnej výchovy mládeže. Ministerka kultúry tvrdí, že deti a mládež by mali byť chránené pred neustálým tlakom liberálno-progresívnej propagandy, ktorá im na silu vtláča do povedomia témy so sexuálnym podtónom. Inscenácia hry Moje baby je v repertoári Národného divadla Košice od roku 2016, pričom samotným divadlom je označená ako vhodná pre divákov od 18.
18 rokov. Organizátori festivalu Zogrod v Malej Frankovej však túto skutočnosť vo svojich materiáloch neuviedli, čo považujem za veľkú chybu a zlyhanie pri organizácii. Štátny tajomník ministerstva životného prostredia Štefán Kufa na nevhodnosť tohto predstavenia pre maloletých upozornil, čoho dôsledkom bol fyzický útok na jeho osobu. Chcem odsúdiť akékoľvek násilie na kultúrnych podujatiach a zdôrazniť potrebu dôsledného a zodpovedného správania organizátorov pri verejných podujatiach, napísala Šimkovičová a dodala, že ak je nejaké predstavenie nevhodné pre mladistvých, tak by pre nich nemalo byť ani voľne dostupné. Národné divadlo v Košiciach odmietlo zasahovanie Kufu do predstavenia v Malej Frankovej a zastalo sa zamestnancov. Máme tu aj liberálne okienko. My im to neuľahčíme, aby sme poodchádzali. My im tú inštitúciu nedáme. To je to, čo mu nerozumejú, povedala herečka Slovenského národného divadla Táňa Pauhofová pre DVTV. Som v tomto divadle 22 rokov, to je môj domov, s tými ľuďmi, či na javisku, v zákulisí alebo s divákmi som prežila obrovský kus života. To nie je tak, že im to tam teraz necháme. No tak si hrajte svojho pribinu a ja idem domov. Na tejto inštitúcii mi záleží a je dôležitá pre celú demokraciu, pre celú spoločnosť, dodala. Pauhofová, ktorá hrá jednu z hlavných rolí vo filme Vlny, povedala, že má výhrady voči odbornosti a spôsobu, akým sa k rezortu kultúry stavia ministerka Šimkovičová a voči krokom, ktoré robí. Tie môžem označiť za hrubé a neodborné. Poďme do zahraničia. Rusko poskytne pomoc cudzincom, ktorým sú blízke tradičné ruské duchovné a morálne hodnoty a naopak odmietajú neoliberálne postoje vlastnej krajiny. Výnos, ktorý takýmto občanom iných krajín pomôže s presídlením do Ruska, potvrdil Putin. Výnos umožňuje vo výnimočných prípadoch udeliť cudzincom a osobám bez štátnej príslušnosti povolenie na dočasný pobyt, a to bez dokladu potvrdzujúceho znalosť ruštiny, histórie alebo základov ruskej legislatívy. Dekrét to označuje za humanitárnu pomoc. Politika krajiny, z ktorej sa ľudia chcú vysťahovať do Ruska, sa má podľa dokumentu zakladať na deštruktívnych neoliberálnych ideologických postojoch, ktoré sú v rozpore s tradičnými ruskými duchovnými a morálnymi hodnotami. Zoznam krajín, ktoré svojim občanom vnucujú nezdravé postoje, podľa TAS vypracuje ruská vláda. Ruské ministerstvo zahraničia dostalo pokyn, aby od septembra začalo vydávať trojmesačné víza pre osoby, ktoré o ne budú žiadať z morálnych dôvodov. Putin prvýkrát od invázie na Ukrajinu navštívil Azerbajdžan a rokoval o plyne. Moskva môže mať snahu dohodnúť sa na dodávkach pre vnútorný trh Azerbajdžanu, čo by kompenzovalo zväčšenie vývozu azerbajdžanského plynu do Európy namiesto ruského. V oblasti energetiky sme podrobne analyzovali situáciu, ako v oblasti ropy a plynu, tak elektrickej energie. Aktívne spolupracujeme a som presvedčený, že budeme ďalej koordinovať našu činnosť, povedal azerbajdžanský prezident Ilham Alijev podľa agentúry TAS. Server BBC News píše, že cesta svedčí o Putinovej snahe posilniť vzťahy so spojencami a predviesť podporu na medzinárodnej scéne v čase, keď sa ho Západ snaží izolovať. Ďalším cieľom môže byť posilnenie ruskej pozície v mierovom urovnaní medzi Arménskom a Azerbajdžanom v záujme obnovenia ruského vplyvu na Južnom Kaukaze. Republikáni v snemovni reprezentantov amerického kongresu v pondelok zverejnili správu, v ktorej tvrdia, že americký prezident Joe Biden sa dopustil skutkov, za ktoré by mohol byť zbavený funkcie. Nie je však jasné, či sa o jeho impeachment pokúsia, píše TASR podľa správy agentúry Reuters a stanice CNN. Tri výbory, na čele ktorých sú republikáni, v 291 stranovej správe tvrdia, že Biden v období, keď bol viceprezidentom, politicky napomáhal podnikateľským aktivitám svojho syna Huntera Bidena na Ukrajine, v Číne, v Rusku a ďalších štátoch. Výbory predkladajú tieto informácie snemovni reprezentantov na vyhodnotenie a zváženie ďalších krokov, uviedli v správe. Nie je však jasné, že či republikánsky predseda snemovne reprezentantov Mike Johnson naplánuje hlasovanie v spojitosti s ústavnou obžalobou na prezidenta Bidena, píše Reuters. V novembri sa v Spojených štátoch konajú prezidentské voľby, v ktorých sa proti sebe postavia republikánsky kandidát a ex-prezident Donald Trump a súčasná viceprezidentka demokratka Kamala Harrisová. No a Joe Biden na zjazde demokratov vystúpil s emotívnym rozlúčkovým prejavom. Vyzval Američanov, aby do Bieleho domu zvolili prokurátorku miesto odsúdeného zločinca, čím narážal na jednu z predošlých funkcií Kamaly Harrisovej. Trumpa označil zároveň za lúzra. Prejav prezidenta Spojených štátov na nominačnom zjazde demokratov sa vo všeobecnosti považoval za symbolické odovzdanie moci Kamale Harrisovej po jeho odstúpení z predvolebnej kampane. Spojené štáty americké obvinili Irán zo spustenia kybernetických operácií proti kampaniám oboch prezidentských kandidátov a z cielenia na americkú verejnosť so zámerom vyvolať politický rozkol.
FBI tak potvrdila útoky na Trumpovú kampaň zo začiatku mesiaca. Hackeri sa pokúšali infiltrovať aj okolie Kamaly Harrisovej. Zaznamenali sme čoraz agresívnejšiu iránsku aktivitu v tomto volebnom cykle, uviedol vo vyhlásení americký federálny úrad pre vyšetrovanie prostredníctvom svojho oddelenia určeného na dohľad nad ochranu vládnych počítačových systémov. Nož svet sa mení, dovolie bude zasahovať Irán, nie Rusko, ale si ešte počkajme, príde aj na Rusko, aj na Čínu, nebojte sa. Americký minister zahraničných vecí Blinken tvrdí, že izraelský premiér Netanyahu podporil najnovší americký návrh, ktorý má viesť k prímeriu a prepusteniu rukojemníkov z Gazy. Vyzval Hamas, aby urobil to isté. Blinken sa takto vyjadril potom, ako s predsedom izraelskej vlády rokoval takmer 3 hodiny. Netanyahuova kancelária v skoršom vyhlásení po stretnutí uviedla, že premiér americký návrh podporuje. V útorok Blinkena očakávajú v Káhire. Spojené štáty, Egypt a Katar sa už mnoho mesiacov snažia sprostredkovať dohodu o ukončení 10 mesiacov trvajúcej vojny v pásme Gazy. Zatiaľ neúspešne. No a Izrael si medzi tým ide svoje. Armáda izraelská včera večer vykonala vzdušné údery na sklad zbraní libanonského šítskeho hnutia Hizbalah v údolí Bikaa na východe Libanonu. Podľa dvoch bezpečnostných zdrojov si úder nevyžiadal obete. Libanonské ministerstvo zdravotníctva uviedlo, že bolo zranených 6 libanonských občanov a 2 sýrske deti. Izraelská armáda uviedla, že jej letectvo zasiahlo skladisko zbraní Hizbalahu. Po úderoch boli zaznamenané následné výbuchy, ktoré naznačujú prítomnosť veľkého množstva zbraní v zasiahnutých objektoch, uviedla armáda vo vyhlásení. A poďme opäť do Európy. Nemecká vláda odmieta tvrdenia, že obmedzí vojenskú pomoc Ukrajine. Akcie nemeckých zbrojoviek dopoludnia oslabovali v reakcii na sobotnú správu týždenníka Frankfurter, že ministerstvo financií pre rozpočtové obmedzenia neschváli ďalšie žiadosti. Nemecko je naďalej úplne zapojené a naďalej platia slová nemeckého spolkového kancelára, že podpora bude Ukrajine poskytovaná tak dlho, kým to bude potrebné, povedal hovorca vlády. Správy naznačujúce, že pomoc obmedzujeme, sú jednoducho nepresné, dodal hovorca vlády. Aj britská podpora Ukrajiny zostáva neochvejná, odkázal hovorca premiéra Keira Starmera v reakcii na víkendové slova ukrajinského prezidenta Zelenského o tom, že podpora zo strany Londýna sa oslabuje. Zelenský poznamenal, že aj keď britské vedenie od začiatku vojny s Ruskom zachránilo tisíce životov, podpora sa v poslednom čase spomalila. Premiér zostáva úplne rozhodný vo svojej podpore Ukrajine, reagoval na to Starmerov hovorca. Lejbrista Starmer sa stal britským ministerským predsedom v júli, keď po jasne vyhraných voľbách vystriedal vo funkcii konzervatívca Rishiho Sunaka. India súhlasila s prenosom správ medzi Zelenským a Putinom. Podľa agentúry Najdíli súhlasila s úlohou sprostredkovateľa odkazov medzi ruským prezidentom a jeho ukrajinským náprotivkom. Indický premiér Narendra Modi zároveň plánuje navštíviť Kyjev, a to už 23. augusta. Informáciu priniesla agentúra Bloomberg s odvolaním sa na anonymné zdroje, podľa ktorých dialóg o potenciálnej mediácii prebieha za zatvorenými dverami. Modi v minulosti odmietol rolu sprostredkovateľa pred ruskou inváziou na Ukrajinu v roku 2022. Z bezpečnostných dôvodov sa Modiho návšteva ukrajinskej metropoly obmedzí na niekoľko hodín. Predseda indickej vlády predčasom absolvoval aj návštevu Moskvy, pripomenul server Ukrajinská pravda. Ukrajinské síly pokračujú v operácii v Kurskej oblasti na západe Ruska, kde ovládli vyše 1250 štvorcových kilometrov a 92 obcí, vyhlásil prezident Zelenský v Kyjeve v prejave pred ukrajinskými veľvyslancami. Keby západní partneri dovolili Kyjevu použiť strely ďalekého dosahu proti Rusku, nebola by operácia v Kurskej oblasti potrebná, povedal Zelenský. Ďalej vyzval západných partnerov, aby dovolili Ukrajine použiť zbrane dlhého dosahu na zastavenie ruského postupu na východe k Ukrajiny. Ukrajina môže zastaviť postup ruskej armády jediným rozhodnutím, ktoré očakávame od našich partnerov, vyhlásil podľa agentúry AFP. No a Rusi sú približne 10 kilometrov od Pokrovska. Úrady vyzývajú obyvateľov mesta, ako aj susedného Mirnohradu, aby sa evakuovali. Ukrajinskí vojaci očakávajú, že priamo o Pokrovsk sa bude bojovať už v septembri. Postupne sa zhoršuje aj situácia pri Vuhledare. Ruská armáda tiež dobila aj zvyšok New Yorku.
pri Turecku. No a Putinov poradca Juri Ušakov vyhlásil, že Moskva zatiaľ nie je pripravená začať mierové rokovania s Ukrajinou. Ako dôvod uviedol ofenzívu ukrajinských síl v ruskej Kurskej oblasti. Takisto povedal, že súčasný ruský postoj nie je nemenný a bude sa vyvíjať s ohľadom na situáciu na bojisku. V tejto fáze a vzhľadom na tento nerozvážny čin spolu nebudeme hovoriť, uviedol Ušakov pre ruský spravodajský portál Shot. Na otázku, či sú návrhy na mierové rokovania, ktoré v júni predložil Putin, už neaktuálne, Ušakov odpovedal, že nie. Nie, neboli stiahnuté, v tejto chvíli by však samozrejme bolo úplne nevhodné vstúpiť do akéhokoľvek rokovacieho procesu, doplnil. No a prvýkrát sa objavil dôkaz o tom, že ruský Iskander v priamom boji prekonal obranu amerického Patriota. K súboju systémov došlo v Dnepropetrovsku. Kazetová munícia z ruskej rakety zasypala miesto, na ktorom bola batéria Patriotov krátko po vystrelení dvoch rakiet. Na teraz nie je zrejmé, či bola niektorá zo súčastí batérie poškodená alebo zničená. A teraz my si povedzme ešte niečo o migrantoch v Európe. Dve také krátke správy týkajú sa najmä Nemecka. Nemecká spolková polícia, ktorá zodpovedá za ochranu hraníc, železničných staníc aj letísk, vlani zaznamenala podľa výročnej správy 2979 incidentov, pričom takmer vždy išlo o fyzické násilie. Do uvedeného počtu je zahrnutých aj 145 policajtov, ktorí sa zranili počas operácie v západonemeckej dedine Luzern, kde klimatickí aktivisti začiatkom roka 2023 protestovali proti jej demolácii a rozšíreniu miestnej uholnej bane. V správe sa ďalej píše, že približne štvrtina z napadnutých policajtov, konkrétne 793, utrpela zranenia, čo predstavuje ďalší rekord od začiatku zberu dát v roku 2001. Z údajov vyplýva, že 11% bolo pre zranenia práce neschopných. Drvivú väčšinu útočníkov, až 78%, tvorili muži vo veku v priemere 33 rokov. Takmer polovica z nich bola pod vplyvom alkoholu alebo drog. Bezmála štvrtina útočníkov z celkového počtu sa dopustila prístupku opakovane. No a teraz, toto ma pobavilo nesmierne, tisíce Afgáncov, ktorí utiekli pred Talibanom do Nemecka, odlietajú na dovolenky do rodnej krajiny, píše Bild. Cesty usporiadávajú hamburské cestovné kancelárie napojené na Irán bez toho, aby nemecké úrady o niečom vedeli. Som rozúrený. Neúnavne pracujeme na tom, aby sme v migrácii urobili väčší poriadok. Nedostatok dôslednosti v tomto bode ničí veľa vecí, povedal splnomocnenec spolkovej vlády pre migráciu Joachim Stamp pre Bild. Spolkové, krajinské a miestne orgány by podľa neho mali spolupracovať pri príjmaní opatrení. Nemecko musí zostať otvorené svetu, ale nie hlúpe. Úrady musia zabezpečiť, aby ľudia, ktorí tu požiadali o ochranu, ale sú na dovolenke vo svojej domovskej krajine, okamžite stratili status ochrany a nemohli sa ďalej zdržiavať v Nemecku. Bodka. Ľudia žiadajúci o azyl môžu z Nemecka cestovať do svojej domovskej krajiny len za určitých podmienok. Neohlásené cestovanie ich môže stáť stratu ochrany a pobytového statusu. Podľa portálov migrantom na ceste do rodného Afganistanu stačia víza na voľnom hárku papiera, ktorý je vložený do pasu. Hárok po návrate do Nemecka jednoducho vyhodia. To znamená, že po ich ceste nezostanú žiadne dôkazy. Súkromná televízia RTL odhalila, že cesty afgánskych utečencov domov organizujú cestovné kancelárie v okolí Hamburgu bez vedomia nemeckých úradov. Mnohí Afgánci z Európy sa v súčasnosti vracajú na dovolenku domov, dokonca aj z Londýna, z Nemecka idú na dovolenku, píše RTL s dovedkom, že fotografie či videá z dovoleniek vo vlasti možno vidieť aj na sociálnych sieťach. Ach, Nemci, Nemci. Predpoveď počasia. Najprv aktuálne počasie, aké teraz panuje na Slovensku. Všade slnko a bude aj dnes teplo. Napríklad teraz už je 23 stupňov v Gabčíkove, v Urbanove či v Bratislave, 26,5 stupňa v Dudinciach, 25 v Nitre, len 21 stupňov v Kuchyni, 22 v Senici, 23 v Piešťanoch, 23 aj v Trenčíne, takmer 25 v Prievidzi, Sliač má 23 stupňov, Martin 24 stupňov, 22 v Žiline, 18 v Liesku, na Chopku príjemných 15, 25 Lučenec, 26 stupňov Celzia Rožňava, 18 v Telgárte, ale aj v Poprade, na východe napríklad v Košiciach či v Trebišove 23,5 stupňa, 24 stupňov v Kamenici nad Cirochou, 21 v Bardejove a Prešove, Tisinec hlási 22. Predpoveď je taká, to bude polooblačno až oblačno, miestami zmenšená oblačnosť, ojedinele prehánky alebo búrky aj intenzívne, najmä na strednom Slovensku a bude dusno. Najvyššia denná teplota 29 až 34 stupňov na Orave a pod Tatrami od 24 do 29, vo výške 1500 metrov by to malo byť okolo 19 stupňov Celzia. Fúkať bude slabý, na východe miestami severný vietor rýchlosťou 5 až 25 km za hodinu, spočiatku ojedinele okolo 30 km za hodinu.
pri búrkach. A samozrejme, vietor zosilnie, ale to už vieme. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s Norbertom Lichtnerom. Dobré ráno do štúdia 54. Pozdravujem. Dobré ráno. Čo sa stalo s tými Nemcami? Akože čo? Koľko? Prečítajú zo sna. No, ja som si myslel, že keď žiadaš o azyl, tak a to znamená, že doma ti niečo hrozí, nie? Som si myslel ja. Čokoľvek, hej. Ale tak v lete si si mohol prečítať o tom, ako cestovné kancelárie, respektíve dopravné spoločnosti, teda majú záujem o, zvýšený záujem o cestovné cesty na Ukrajinu napríklad. Tak chodí na dovolenku na Ukrajinu. No, jedine, že by to bola nejaká habaďura. A včera si naznačil niečo s tým hokejom a ja nevenujem tomu pozornosť, ale keď som ťa počul, dobre, si kúknem si niečo. A toto mi vysvetlite, prosím vás, akože toto je čo? Aj toto by som chcel, aby mi ľudia, akože, koľko? Teda napríklad s poslednou otázkou televízie Markíza, nech sa páči. Zdravím, Miro Helc, Markízy. Ja mám dve veľmi rýchle otázky. Povedali ste, že ste išli po výkonnostnej stránke tých hráčov pri nominácii a že ste apolitická organizácia. Ja sa chcem spýtať, teraz to prenesiem, že keby niektorý hráč hral napríklad za Taliban a mal by svoju výkonnosť na úrovni reprezentanta, či by to aj tak bolo v poriadku ho zavolať? Lebo ja osobne mám svoj názor, si nemyslím, že je rozdiel, či hrá hráč v KHL alebo by hral v Afganistane za Taliban. Koľko? To už sú aké, to sú už aké mostíky. Hokejista za Taliban. Toto je akože, toto je čo? No, ideme ďalej, lebo potom mu Šata mu odpovedal, ale nie, nechajme to ísť ďalej. Akože, koľko? Akože v tej Markíze absolútne nemáte žiadnu hanbu. To chlap, ten chlapec je debil. Normálne vyslovene debil. A necháte celú Markízu, aby vyzerala ako banda debilov. Nehambíte sa za ako absolútne nič, žiadna štipka nejakej profesionálnej cti, nič. Proste ideme, jak bolševici, výstrel z aurory a ideme. Toto je hrozné. No, ale počúvame ďalej. To je váš názor, ste úplne mimo, tak ako redaktor, ktorý šíril z vašej televízie dezinformácie, vyslovene poviem, že klamal, že ja robím nejak, vkladám hráčov do zostavy trénerom, takže ten pán novinár môže čakať, že zváži to aj pravdepodobne nejaké právne oddelenie, že či tam budú nejaké následky, pretože dneska novinári sú niektorí o klikoch a o lajkoch a neuvedomujú si, že akú prácu my robíme a keď nám nechcete pomáhať, tak aspoň nám to nekazte alebo neklamte. Šatán nazve jedného z ich redaktorov klamárom, alebo klamal. Nepriamo mu naznačuje, že asi nejakú žalobu podajú na nich, na Markízu. Tam ten inteligent to prešiel bez všetkého, všade je ticho. Ako označí ťa niekto do očí, že si klamár, aj, a to otrasieš sa a ideš ďalej. A teraz by mňa zaujímalo táto mediálna rada, alebo toto, čo to je, to rada pre vysielanie, ja neviem čo. Hej. Všetci títo cenzory. Konšpirátorieská a kdejaká táto háveď. Tak Šatán označí niekoho za klamára, lebo klamal. A toto nie je prvýkrát. Aj toto je jedna z vecí, čo bola včera možno. Aj. A nikto nič nerobí. A keď som hovoril, a hovoril som poslucháčom, že tie zákony a tie smernice a všetky tieto nástroje na cenzúru sú používané tak, ako sa im to hodí. Na Markízu nie, na Slobodný vysielač áno. Na Denníke nie, na Infovojnu áno. Hej. Takže len aby ste vedeli, ako to tu funguje. Hej. A vôbec aj o Markíze sa nebudem baviť, lebo ako Denník je slabý odvar oproti ním. Hej. No tak ten, čo hrá v KHL, je to isté, ako keby hral za Taliban. To sú skratky, čo Adrianko? No, že Taliban je ten, oni hrajú tú druhú B, tuším. Ešte ako, ja tomuto... Miesto hokejok majú Kalašníkovi a miesto Korčul majú len také mokasíny, ale hrajú a celkom dobre. Myslím si, že naši hráči by tam mohli za Taliban hrať v Afganistanu, ich národnú lígu. Takúto skratku ako, sorry,
nech sa na mňa nikto nehnevá, ideológia do športu nepatrí. To sa týka otváracieho ceremoniálu letných olympijských hier, to sa týka športu ako takého. Len sme si zvykli v poslednom čase do športu vnášať ideológie, dúhové pásky kapitánske však, alebo keď nútili hráčov pokľaknúť, lebo Black Lives Matter. Hej. Toto nikomu nevadilo, ale vadí, keď naši slovenskí hráči, ktorí majú ochotu reprezentovať Slovensko, ktorí s konfliktom nemajú nič, keď novinári, som včera na teatrojke, lebo tam tá propaganda ide. Black Lives Matter a pokľaknutie, to nebola propaganda? Jak sa volá ten redaktor? Held, alebo Holc, alebo Held, nie, Miroslav nejaký. To je jedno. Povedzte mi, ja chcem vedieť, presne dátum, čas, hej, a na základe čoho je Markíza, komerčná televízia, ktorá chrelí sračky na svojich divákov a lži, odkedy nejaký redaktorko z tohto sračkometu, ktorý sa volá Markíza, bude rozhodovať o tom, kto bude reprezentovať Slovensko v hokeji alebo v čomkoľvek inom. Chlapče, ak chceš ty rozhodovať, tak choď, chyť šatana za ušiska, vyťahni ho a posaď sa ty na jeho kreslo. Hej. A rozhoduj ty a tvoj šéf-redaktorko a debilný riaditeľ Markízy. Môžete rozhodovať. Hej. A pokiaľ tam nesedíš, tak nikomu nič neurčuj. Hej. A zaťahovať politiku do športu. Horší ste jak bolševici. Ste stokrát horší ako zasratí bolševici. To vám pravím teraz, tak ako to je. Toto je niečo nenormálne. Niečo nenormálne, čo vy robíte. Rozbíjate všetko, čo sa dá. Ale, a šatan má pravdu, a každý mali by ste sa vykašľať na to, čo nielen nech si rozpráva o Talibane, koľko chce. Hej. Týchto ľudí treba ignorovať, netreba sa nimi zaoberať a robte si svoju robotu tak, ako uznáte za vhodné. Hej. A nejaký debilko z Markíza alebo nejaká Tódová, no nech si vypisuje, čo chce. Hej. A tých pár debilov, čo to pozerá a počúva, no nech sa postavia na hlavu a nech idú na námestie. A čo? Však choďte. Máte na to plné právo. Takisto máš právo na to byť debil. Rozumieš? Nikto ti nemôže za to nič robiť, že si debil. Proste máš na to právo. K tomu, čo sa dialo včera na tlačovke, napísal komentár na Štandarde aj Dag Daniš. Kedy si bol Miroslav Šatan ikonou pre väčšinu médií ako hlavná tvár americko-slovenského priateľstva v ľadovom hokeji. Dnes sú z neho tie isté médiá zhrozené. Dôvod: Šatan sa verejne zastal hráčov z ruskej KHL a ich práva reprezentovať Slovensko. Médiám odkázal, aby nerobili aktivizmus. A má pravdu. Už pred tlačovkou Hokejového zväzu sa očakávalo, že bude výbušná. Väčšinu novinárov poburuje každý hokejista s väzbami na ruskú KHL. Spoluprácu s tými hráčmi považuje za nemorálnu, prípadne rovno nepriateľnú. Naopak, Šatan sa hokejistov z KHL zastáva a žiada, aby sa šport a hokejová reprezentácia neriadili geopolitickými šablónami. Výsledkom bol konflikt medzi Šatanom a novinármi, v ktorom padali silné slová. Bola to zrážka dvoch svetov. Sveta športu a zásad fair play. A sveta politického a vojnového aktivizmu, ktorý robí ešte aj zo športu boisko hybridnej vojny. Šatana sa v tomto smere musíme zastať. Preukázal to, čo celkom chýba jeho kritikom. Integritu. Ak by pod tlakom médií pristúpil na módne protiruské pózovania a na politické kádrovanie svojich kamarátov, vyzeral by ako pokrytec. A to Šatan nikdy nebola ani nie je. Pokrytcov nájdeme skôr v radoch médií, ktoré Šatana poučali o morálke, ale o tom nižšie. Boli to predsa Miroslav Šatan a ďalší slovenskí hokejisti, ktorí roky pôsobili v kanadsko-americkej NHL. Platí to aj o roku 2003, keď Američania podnikli inváziu do Iraku. Túto vojnu rozpútali v rozpore s medzinárodným právom na základe zámienky o zbraniach hromadného ničenia, ktorá sa ukázala ako podvrh. A hlavne podľa britskej výskumnej agentúry ORB táto vojna viedla k miliónu obetí. Šatan ani ďalší slovenskí hokejisti z NHL vtedy vojnu a politiku neriešili. Venovali sa hokeju. A hokeju sa chcú venovať aj dnes. Spolu s mladými slovenskými talentami z Národnej ligy z NHL či z KHL. V tomto je Šatan poctivý a konzistentný. Na rozdiel od poniektorých jeho kolegov pózerov, ktorí proti slovenským hráčom z KHL šíria nenávisť. Navyše, Šatana v rozhodnutí zväzu podržal aj reprezentačný tréner Craig Ramsey, Kanaďan. Pričom aj o ňom platí, že ak by pod tlakom médií a vojnovej propagandy otočil, vyzeral by podozrivo. Kanadské a americké kluby z NHL sú otvorené hráčom z ruskej KHL.
To isté platí o väčšine európskych klubov a európskych národných reprezentácií. V západných krajinách spravidla nemajú nejaký problém s hráčmi z ruskej ligy. A dokonca ani s ruskými hráčmi, ktorí reprezentujú Rusko. Na moralizovanie a vojnové pouzovanie sa špecializujú skôr novodobí komsomolci z východoeurópskych štátov. Pri vojnových konfliktoch sa vždy zorientujú a zohnú v smere vetra. Majú to hlboko v génoch. Platí to aj o aktivistických novinároch, ktorí v pondelok Šatana poučali o morálnych zásadách. Šatan im odpovedal, aby rešpektovali, že okrem ich morálky je tu aj morálka iných ľudí. K tomu by sme mohli dodať aj to, čo Šatan nepovedal. Postoje, ktoré zborovo nacvičuje väčšina médií, sú krivé. Samozrejme, námietky novinárov majú čiastočne racionálny základ. Okrem športu a tlaku na výsledky by sme si mali ctiť aj zásady a morálku, ktorá káže odsudzovať vojnu a porušovanie medzinárodného práva. Tieto námietky však môžu platiť len v prípade, že sa budú rešpektovať ako všeobecné pravidlo, teda ako zásada platí pre všetky prípady. Ak sa bude demonizácia športovcov uplatňovať len v jednom prípade, čiže Rusko, a v iných sa bude prehliadať Spojené štáty, Británia a Izrael, potom nejde o spravodlivosť, ide len o manipuláciu v službách moci. Navyše aktivistické médiá, ktoré sa zrazili so Šatanom, nemajú problém s ignorovaním iných ako ruských invázií. Je to oveľa závažnejšie a horšie. Novinári, ktorí dnes najhlasnejšie žiadajú vyhnanstvo pre hráčov KHL, lebo sú vraj súčasťou ruskej propagandy, boli v minulosti sami hyperaktívnou súčasťou vojnovej propagandy, ale tej americkej. Obhajovali protiprávne bombardovanie Jugoslávie v 99. obhajovali protiprávnu inváziu do Iraku v 2003. Neskôr podporovali vojenské intervencie v Sýrii či Líbii. Po roku 2014 podporovali špeciálnu vojenskú operáciu ukrajinskej armády proti separatistom z ruskojazyčného východu Ukrajiny. Táto vojenská operácia Ukrajiny, podporovaná a vyzbrojovaná Západom, priniesla tisíce mŕtvych, milióny utečencov, ktorí z východnej Ukrajiny ušli radšej do Ruska a napokon prispela k plnoformátovej vojne Ruska a Ukrajiny. Po ruskej invázii v roku 2022 progresívne médiá odmietali akékoľvek návrhy na mierové rokovania a žiadali, aby sa konflikt vyriešil výlučne silou. A nie len to. V roku 2003 dokonca mediálni aktivisti s krikom naliehali na to, aby sa do inváznej vojny proti Iraku zapojilo aj Slovensko. Ako dôvod opakovali vymyslené obvinenia o zbrane hromadného ničenia v rukách Saddáma Husajna a o strašnej hrozbe, ktorú vraj Irak predstavoval pre slobodný svet. Slovom, aktivistické médiá a aktivistickí novinári v amerických konfliktoch neslúžili ako kritici moci a strážcovia práva a zásad. Slúžili ako pevná súčasť vojnovej alebo provojnovej propagandy bez ohľadu na počet obetí, ktoré priniesla ich bojová retorika. Novinárov, ktorí mali odvahu kritizovať vojenskú politiku Spojených štátov, bolo minimum. Prevahu mali, rovnako ako dnes, vojnoví jastrabi. Vojnoví jastrabi, ktorých ani trochu neruší pach krvi, ktorý cítiť za ich životnými zásluhami. Ak sa dnes tie isté médiá a tí istí novinári zdesene pohoršujú nad Šatanom a nad hokejistami z KHL a za jedinú a vzorovú morálku vyhlasujú len tú svoju, tak z toho strašným klinickým spôsobom mrazí. Uzavrime to však optimisticky. Ako povedal Šatan, je tu aj iná morálka ako tá ich. Chvála Bohu. Ja len pripomeniem, na majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji za Francúzsko štartoval takisto hráč, ktorý pôsobil v ruskej KHL. Myslíte si, že vo Francúzsku boli takéto hysterické tlačovky? Každému to bolo jedno. To len my sa tu hráme na akýchsi moralistov. Pri vojnách Spojených štátov bez mandátu OSN, pri porušení medzinárodných zmluv sme ticho alebo nadšene tlieskame. Či už v 2003, či to bola Jugoslávia, či to bol Irak, Sýria, Líbia. To je v poriadku. Máme to v poriadku. Je v poriadku, keď vo svete umierajú civilisti, ženy, deti, starci. To je ďaleko. To sa nás netýka. Dostalo susky, že by sa postavili pred izraelské veľvyslanectvo, pred americké. Ale prosím vás, nebuďte smiešni. Oni majú svoju agendu. Jedinú správnu. Keď umierajú ľudia rukami amerických vojakov, britských či francúzskych, tak je to OK. Je to šírenie demokracie predsa. Nie. Toto farizejstvo je neskutočné. No ja súdruhovi z Markizy odkazujem, že ak si zoberieš hokedlík a postavíš sa na neho a poriadne sa načiahneš, budeš schopný poškrapkať Šatanovi členky, moje zlatý. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno. Pán Adrián, dobré ráno. Dobré ráno. Pánovi z Markízy by som chcel predostrieť istú tému, ktorej by sa mohol venovať vo svojej novinárskej práci a obrátiť pozornosť aj na niečo iné. Hej?
že či by hráč, ktorý hrá v Izraeli, mohol štartovať za slovenskú reprezentáciu. Píše Peter Drulák. Dobre, pozorne počúvaj, milý redaktorko. Americký minister zahraničných vecí Blinken pricestoval v nedeľu do Izraela, aby tamojším predstaviteľom opäť vysvetlil, že Američania už naozaj nemajú záujem o ďalšej správy o izraelských masakroch v Gaze a že je na mieste dohodnúť sa s Hamasom na prímeri. Blinkenovi pritom nejde o mŕtvych Palestínčanov, 10 tisíce priamo zabitých a 100 tisíce mŕtvych v dôsledku zničenej infraštruktúry. V kalkuláciách americkej veľmocenskej politiky je to len jedna z mnohých položiek. Ani ho príliš netrápi medzinárodná izolácia USA, ktoré už niekoľkokrát zostali v bezpečnostnej rade OSN pri hlasovaní o Izraeli celkom osamotené. Upadajúci hegemon to nejako unesie. Možno sa Blinken bojí, že ak sa vyhliadka na prímerie zrúti, Irán využije situáciu na odvetný útok na Izrael za nedávny atentát na šéfa Hamasu v Teheráne. Američania potom budú vplyvom izraelskej lobby zatiahnutí do vojny s Iránom, ktorú si neprajú. Blinkena však predovšetkým trápia demokratickí voliči, vďaka ktorým je vo funkcii. Považujú izraelské vyčíňanie v Gaze za genocídu. Nedokážu sa zmieriť s tým, že ich vláda to vojensky podporuje a hrozí, že počas prezidentských volieb zostanú znechutene doma. Blinken však prichádza do krajiny, ktorej vláda a verejnosť sú naladené inak. Trvajú na zničení Hamasu, čo sa nezaobíde bez toho, aby bola Gaza vyľudnená. Jemnejší výraz asi nenájdeme. Navyše zastávajú presvedčenia, ktorými sa vymykajú základným euroamerickým, či ako sa niekedy nezmyselne hovorí, judeokresťanským normám. Svedčí o tom reakcia na nedávny škandál, ktorý vypukol po zverejnení záznamu z bezpečnostných kamier z jednej izraelskej vojenskej základne. Na záberoch vidíme desiatku maskovaných ozbrojencov, ktorí pristupujú k skupine ležiacich polonahých Palestínčanov, jedného vyberú a utvoria okolo neho kruh. Čo sa v kruhu udialo, už na videu nie je, ale prípad je dostatočne známy z médií. Palestínčan bol znásilnený tak brutálne, že musel byť prevezený do nemocnice. Vojenská polícia následne všetkých 10 vojakov zatkla. Šokujúca bola reakcia verejnosti. Na základňu, kde mali byť vojaci zadržiavaní a súdení, vtrhol dav, ktorý kričal, že ide oslobodiť hrdinov. Oslobodzovania sa zúčastnil aj minister financií Smotrič. Minister národnej bezpečnosti Ben-Gvir tentoraz zostal doma. Asi mu prišlo čudné okupovať väzenské zariadenie davom, keď má na starosti práve správu väzníc. Uspokojil sa s vyhlásením, že zadržaní sú hrdinovia a pripustil, že starostlivosť o národnú bezpečnosť si môže vyžadovať i hromadné znásilnenie. Prosím pekne, minister. Iste, sfanatizovaný dav nebýva reprezentatívnou vzorkou verejnosti. Tentoraz sa však príliš nelíšia. Aktuálny prieskum ukazuje, že len pätina Izraelčanov sa domnieva, že by páchatelia mali byť trestne stíhaní, zatiaľ čo takmer dve tretiny považujú hromadné znásilnenie palestínskeho väzňa za gentlemanský delikt, ktorý by mala riešiť na najvyššia disciplinárna komisia. Nie je ničím novým, že v izraelských väzniciach dochádza k mučeniu, ani to, že sú mu vystavovaní ľudia, ktorí sú len zadržaní a často potom i bez akéhokoľvek obvinenia po mesiacoch mučenia prepustení. Osud niektorých z nich zachytáva správa izraelskej humanitárnej organizácie B'Tselem. Odvážni Židia z tejto organizácie, z denníka Harec i z niekoľkých ďalších inštitúcií dnes robia česť svojmu národu, ktorý sa v posledných rokoch prepadol vo vzťahu k Palestínčanom do mentálneho krča, ako by sa blížili k nemeckému kolektívnemu šialenstvu z 30. rokov minulého storočia. Vybičovaný pocit obete, ktorej všetci len ubližujú, môže viesť k neslýchaným krutostiam. Ľudia ako Smotrič alebo Ben-Gvir sa potom môžu javiť ako najviditeľnejšie symptómy choroby. Pod Ben-Gvirovým vedením sa izraelské väznice stali skutočným peklom. Ľudia, ktorí by boli v právnom štáte považovaní za nevinných, sú systematicky bití, vyhľadovávaní, znásilňovaní, pripravovaní o spánok, zbavovaní akejkoľvek dôstojnosti. Ďalší posun spočíva v tom, že Ben-Gvir sa k tomu všetkému hrdohlási. Chváli sa tým, že všetko, čo sa píše o strašných podmienkach Palestínčanov v jeho väzniciach, je pravda. Desivé slova. Mučenie bohužiaľ nie je ojedinelé, ale je považované za také závažné porušenie základov ľudskej dôstojnosti, že je takmer univerzálne odsudzované. Aj štáty, ktoré sa ho bežne dopúšťajú, sa k nemu zdráhajú priznať, predstierajú, že u nich sa nič také nedeje, či pokiaľ snad náhodou áno, sú viníci na oko potrestaní. Nacisti sa nechválili koncentračnými tábormi. O Terezine dokonca natočili odporný propagandistický film, ktorý vykresľoval, ako dobre sa tam Židom žije. Američania po škandále s americkou mučiarňou v irackom Abu Ghraib rozdelili
symbolické tresty niekoľkým pešiakom a väznicu zatvorili. Časť predstaviteľov dnešného Izraela ide inou cestou. Môžeme to prisudzovať kolektívnemu šialenstvu, možno barbarstvu, ale môže to byť aj inak. Ich postup najviac pripomína starovekých Asýrčanov, kultúrne vyspelý národ tvorcov prvej ríše na Blízkom východe, ktorí stavali na okázalej krutosti. Zo starého zákona vieme, že si Židia od nich dosť vytrpeli, ale asi tiež kadečo sa naučili. Z histórie tiež vieme, že v okamihu svojho najväčšieho rozmachu bola ich ríša už len krôčik od definitívneho zrútenia. Toľko Peter Drulák. A myslím si, že to bol práve Smotrič, teda minister financií, ak sa nemýlim. Bol to práve on, ktorý hovoril o tom, že on by nemal problém, keby 2 milióny ľudí v pásme Gazy skapali od hladu. Že on by problém s tým nevidel, že by sa vyriešilo veľa problémov. Nepripomína vám to niečo? Kde sú tí moralisti z tlačoviek? Kde sú? Prečo o tomto nepíšu? Prečo o tomto nehovoria? Prečo sa nepýtajú na tlačovkách? 10 tisíce mŕtvych detí, žien, starcov v pásme Gazy. Každý deň počujeme o rozbombardovanej škole či nemocnici. V Alepe, pamätáte si, každý boží deň posledná nemocnica v Alepe bola zničená, keď to tam Rusi čistili. Mosul, Američania vzali kobercovým náletom. Nikomu to nevadilo, že zomierali civilisti. To bolo v poriadku. Kde ste boli vtedy moralisti? Kde ste boli vtedy moralisti, keď bombardovali Jugosláviu, vraj vojenské ciele? Školy, nemocnice, mosty, vlaky. Aj čínska ambasáda dostala svoje. Kde ste boli vtedy, moralisti? Selektívne ideme sa pozerať na Ukrajinu a ostatné nevidíme? Prečo nerobíte rozhovory s ľuďmi, ktorí by vám k tomu niečo mohli povedať? Nedostali ste príkaz od majiteľa však. Alebo to sa netýka. Pamätáš si Hojsíka, keď sa opýtali na pásmo Gazy? Čo odpovedal? Lebo ako čo sa týka Ukrajiny, tak Hojsík samozrejme mal jasný názor na vojnu na Ukrajine, ale keď sa ho pýtali na pásmo Gazy, tak ako si chlapec nevedel odpovedať. Ty si mi tuším, ak si dobre pamätám, hovoril, že nie si za zbrojné embargo na Izrael. Dobre si to pamätám? Nie, ja na túto otázku neviem odpovedať. Nevieš odpovedať? Prečo? Lebo nie na všetky otázky mám odpovedať. Dobre, ale tak toto je dosť dôležitá otázka. V Gaze sa deje genocída, hladomor, etnické čistky. A keď Rusko napadlo Ukrajinu, tak okamžite sme dali zbrojné embargo, sankcie. A prečo túto nevieš urobiť to isté? Ukrajinské životy sú cennejšie ako palestínske v Gaze? Nie. Tak potom prečo nie je to isté opatrenie aj tu, aj tam? Lebo obidve sú komplexnejšie otázky než čierno-biele. Dobre, ale deje sa tam genocída? To je dosť jednoznačná vec. Ak nesúhlasíš, že genocída, tak je to takmer genocída. Nič, ticho po piešine. Prázdno v očiach. K tomuto sa nebude vyjadrovať. Moralisti. To, čo si čítal mňa, ten incident, alebo tie incidenty, natíska sa ti otázka, koľko buzerantov slúži v izraelskej armáde. Ale to je vedľajšie. Ešte k tomu hokeju pustím ešte aj Štoka. Aj. Vypočujte si jeho názor. Teším sa z vyjadrenia slovenských hokejistov hrajúcich v KHL, že sú pripravení reprezentovať Slovensko. Títo slovenskí hokejisti majú viac rozumu ako progresívni politici, ktorí sú už vo svojich protislovenských postojoch čím ďalej agresívnejší. A na svoju politiku zneužívajú kohokoľvek. Veď účel svätí prostriedky, však pani Šimečka, Gröling a ďalší. Rovnako to bolo za najtvrdšieho komunizmu, kto vtedy nebol presvedčený komunista, bol nepriateľ. V dnešnom preklade to nie je presvedčený progresívec, je rovnako nepriateľ. Komunisti zakázali športovať aj olympijskému víťazovi Emilovi Zátopkovi a dnes naši progresívci a ich roštlieskavači nechcú umožniť hrať našim hokejistom z KHL v reprezentácii. Som presvedčený, že šport by mal zostať apolitický a je cynické, že nad našimi hokejistami moralizujú politici a novinári, ktorí inak nevedia prísť Slovensku ani na meno.
Mari, ruskí hráči NHL nie sú už problémom a naši chlapci z KHL reprezentujúci Slovensko by mali byť zrazu problém. V kanadsko-americkej NHL hrá viac ako 50 ruských hokejistov. Nielenže sa pri ich mene uvádza krajina Rusko, ale zarábajú neuveriteľné peniaze a viacerí z nich patria medzi top 10 hráčov NHL. Ja osobne sa úprimne teším z každého úspechu slovenského hokejistu hrajúceho doma či v zahraničí, v NHL alebo v KHL. Lebo Slovensko je jedno, vážení opoziční politici, novinári a aktivisti. A je v ňom dosť miesta pre každého, či sa vám to páči alebo nie. Tak prosím, prestaňte už konečne rozdeľovať a začnite fandiť Slovensku. Majte radosť jeho úspechov v športe i v politike. Je to totiž naše Slovensko. No, tak toľko minister vnútra k tomu. Zachytil si, čo zase vyvádzali kufovci? Zás? Akože už po tej bitke? No, však po tej bitke lietalo sa v Národnom parku, však pohoda, však my môžeme. Najnovšie Štefán Kufa, tuším, tak sa volá. Bol nejaký festival, bola tam divadelná hra. Áno, je pravdou, že ten kus organizátori nevybrali najšťastnejšie, ale keď mal Kufa problém s tým, mal si zavolať starostu a vytýkať mu, že urobili ste chybu. Tu ste mali označiť na tom plagáte, že tá hra je nad 18 rokov, že deti tam nemali čo robiť, ale prísť a zastaviť predstavenie, to mi príde troška cez. No podľa mňa mal nahlásiť tejto Šimkovičova, tak nech sa s tým riaditeľom toho divadla v Košicech nech sa s ním vysporiada. No, podľa mňa tam zlyhali organizátori, pretože mali označiť na tom plagáte, že to predstavenie nie je prístupné divákom do 18 rokov. No, ale neboli tam aj deti na tom festivale? Veď práve... No, však toho... v tej chvíli by si takýto repertoár nemal dávať, keď vieš, že sa tam budú potulovať decka. Preto hovorím, že zlyhali organizátori. Ale aby som sa tam ako JR v klobúku postavil a vyháňal deti z toho predstavenia, ako, sorry, rodičia sú zodpovední za vývoj svojho dieťaťa. Ak ten rodič je tak blbý, že napriek tomu tam zostal, tak za to naozaj nemôže ani ten organizátor. Lebo rodičia sú zodpovední za vývoj svojich detí. Nie, že nie. Zaujímavé, že rodičia sa nestiažovali. Tak asi im to prišlo vtipné a čo tam, deti pobehovali. Ale naozaj... Ako a takto... neboj sa, Kufa zachráni morálko Slovenska. Mhm. Ona môj starý otec, ich moje zem ľahká. Hej, k tomu niečo aj iným pohľadom dodal Eduard Chmelár. Ak chce vládna koalícia poraziť extrémistov z progresívneho Slovenska, musí dokázať spacifikovať extrémistov z vlastných radov. Nevidel som včera vlastným očiam a ušiam, čo som videl a počul z poľovníckej slávnosti v zamagurskej obci Malá Franková a musel som si overiť všetky skutočnosti. Pravdu povediac, to, čo ma znepokojilo najviac, nebolo to, že Štefán Kufa nevie rozoznať perverzný film od divadelného predstavenia a Tomáš Tarabes si vymýšľa báchorky o predstavení plnom LGBTI scén, hoci s touto tematikou to nemalo vôbec nič spoločné, lebo hra je o jednom roku života matky, dcéry a vnúčky, v ktorom jednej žene zomrel manžel, druhá prestala ľúbiť alkoholika, tretej sa narodilo dieťa. To, čo ma doslova vydesilo, sú rastúce názory časti spoločnosti, ktorá nabáda politikov, aby zakázali politickú stranu, film, divadelnú hru alebo noviny, hoci na to v slobodnej spoločnosti neexistujú žiadne zákonné dôvody. Spoločnosť, ktorá prestane byť na toto citlivá, prekroží prach fašizmu bez toho, aby si to uvedomila. Aj preto je mojou povinnosťou ozvať sa práve v tejto chvíli, keď si myslím, že Slovensko stratilo zmysel premiéru. Najprv niekoľko faktov. Divadelná hra mojej baby írskej dramatičky Marfiovej žne ovácie na celom svete a s veľkým úspechom sa hrá na scéne Činohry Národného divadla Košice už 8 rokov. Je zaujímavé, že doteraz nikomu neprekážala, pretože takýchto papalášov nájdete skôr na poľovačkách ako v divadle. Od svojej premiéry v roku 16 východoslovenská prvá scéna na svojej webovej stránke či v propagačných materiáloch upozorňuje, že hra je vhodná pre divákov od 18 rokov. Do svojho programu si ju vybrali organizátori poľovníckeho dňa v Malej Frankovej práve preto. Oni sú zodpovední za to, že neuviedli vo svojich pozvánkach, že je to do 18 rokov zakázané. A jedine oni majú oprávnenie riešiť to pokojnou a kultivovanou administratívnou cestou. V demokratickej spoločnosti je absolútne nepriateľné, aby vtrhol na predstavenie z pozície štátnej moci nejaký náboženský fanatik s imidžom z Nočnej mori Elm Street a začal rozháňať dav.
Toto by si nedovolil ani Jakeš s Biľakom, toto si dovolilo jedine gestapo. Je úplne jedno, čo si o tej hre myslíte. Dôležité je pochopiť princíp, že to, či z divadelného predstavenia odvedú vaše deti, je zodpovednosť rodičov, nie právomoc vysokého štátneho úradníka a navyše z nesúvisiaceho rezortu životného prostredia. Uviediem vám historické príklady, aby aj tí najväčší zadubenci pochopili, ako je tento incident nebezpečný. Slovensko niečo také zažilo naposledy pred 88 rokmi, keď sfanatizovaná Hlinková mládež spolu s gardistami protestovala proti premietaniu francúzskeho filmu Golem, ktorý bol plný narážok na nacistickú politiku. 24. a 5. apríla 1936 vtrhli do kina Tatra, hádzali delobuchy, rozlievali smradľavé látky a vyháňali divákov. Bol to zlom. Keď nacisti v Nemecku a Rakúsku zakázali film podľa Remarkovho románu Na západe nič nové, rakúski pacifisti a ľavičiari organizovali celé zájazdy na jeho premietanie na Slovensko. Začiatkom roka 1931 chodili do Bratislavy každý víkend plné vlaky, len aby si mohli pozrieť tento slávny protivojnový a humanistický film. O 5 rokov bolo všetko inak. Ľudáci a antisemiti slávili úspech, lebo po ich vandalských protestoch bratislavský policajný prezident vydal príkaz film Golem stiahnuť. Retorika extrémnej pravice bola rovnaká v 30. rokoch minulého storočia ako aj dnes. Rešpektujem politickú realitu, ale dve dominantné sociálno-demokratické strany, Smer a Hlas, si musia uvedomiť svoju širšiu zodpovednosť a jasne sa vymedziť voči takýmto praktikám. Náboženský extrémista Štefan Kufa, s ktorým odmietla spolupracovať ešte aj Martina Šimkovičová, ktorý chcel trestať asistovanú reprodukciu väzením. Agresívny človek obvinený z fyzického napadnutia a nebezpečného vyhrážania nemôže určovať koaličnú politiku ani v oblasti kultúry, ani v ničom inom. Zastaviť divadelné predstavenie si doteraz dovolil v roku 16 iba vtedajší banskobystrický župan Marian Kotleba a nie je náhoda, že Štefan Kufa bol na jeho kandidátke. Apelujem na strany Smer a Hlas, ak má byť vôbec cítiť ich sociálno-demokratická orientácia, tak toto je zásadný bod, v tom to musí sa prejaviť. Pripomínam to zvlášť v predvečer 80. výročia Slovenského národného povstania všetkým, ktorí chcú uľaviť svojmu svedomiu tým, že vraj to bolo povstanie proti Nemcom, lebo v skutočnosti to bolo zásadné vystúpenie nielen proti nacistom, ale aj proti ich domácim ľudáckym a gardistickým prísluhovačom. Z úcty k tým, ktorí proti ním bojovali a položili svoje životy, nesmieme dať týmto silám ani tú najmenšiu príležitosť na návrat. Samozrejme, že opozícii nejde ani tak o hodnoty, ako o destabilizáciu krehkej vládnej väčšiny, ale v tomto prípade by koalícia nemala robiť všetko preto, aby jej to uľahčila. Ak rázne neodsúdime takéto Kufovo správanie, dokonca ho ospravedlňujeme, naháňame jej vodu na mlyn. Našim spoločným prekliatím je historická rozpoltenosť spoločnosti slovenskej. Aj spomínané SMP bolo do značnej miery skôr občianskou vojnou, ktorej rany sme doteraz nedokázali zaceliť. Ako som napísal už v úvode, Slovensko stratilo cit premiéru. To preháňanie nás raz zničí. Z nešťastne odkomunikovaného, ale štandardne vykonávaného odvolania dvoch štátnych úradníkov sa vyrobil falošný zápas za slobodu umenia. Mnohí to hovoria preto, lebo sú dezorientovaní, ale aj medzi nimi je veľa lotrov, ktorí chcú takýmto spôsobom prehlušiť vlastné svedomie, lebo v minulom období aktívne podporovali práve nedemokratické opatrenia potláčajúce slobodu prejavu. Keď sa tých umelcov spýtate, v čom ohrozuje ich sloboda a odvolanie riaditeľa SND alebo riaditeľky Slovenskej národnej galérie, tak nevedia konkrétne odpovedať. A namiesto toho si nepolitická otvorená kultúra vymyslela protest, ktorý vyznieva, ako by ich práve vypustili z Pinelovej nemocnice. Je to vraj štafetová protestná akcia, ktorá však nie je verejným zhromaždením a preto žiadajú občanov, aby sa nezhromažďovali pri protestujúcich. Neprotestujúci protestujúci pritom žiadajú odvolanie ministerky, čo je rídzo politická požiadavka a riešenie problémov kultúrneho sektora, ako sú zlé pracovné podmienky, chronický nedostatok financií a investičný dlh. To sú však problémy, ktoré im tu zanechali predchádzajúce garnitúry. Preto mi je záhadou, prečo nikdy neprotestovali pod oknami neviditeľnej ministerky Milanovej, ktorá spôsobila väčšinu uvedených finančných problémov. A stále mi nie je jasné, čo má to spoločné s ich údajnou neslobodou. Asi to, čo vyštekla herečka Pauhofová. My im to neuľahčíme, my im to divadlo nedáme, to nie je tak, že my to teraz necháme, no tak si hrajte svojho pribinu a ja idem domov. Alebo nebodaj takmer hysterický výkrik Milana Ondríka. Bolestne sa ma to týka, pretože mi siahli na rodinu, pretože SND je moja rodina. Čo by ste robili, keby vám na ňu siahli? Je naozaj pekné, také dojemné, že herci majú taký citový vzťah k SND. Len by som si ich chcel pripomenúť, že to nie je ich súkromné divadlo, že to platia všetci občania zo svojich daní, že dokonca nepatrí ani len aktivistickým hercom, ale aj operným a baletným majstrom a nie náhodou má prívlastok národné. Preto ak pohrdajú národnými témami, mali by porozmýšľať, či sú na tom správnom mieste. Lebo toto by Machata, Kroner či Kvietik v živote z úst nevypustili.
Na druhej strane úplne chápem slova herečky Ľuby Blaškovičovej, znepokojenej z toho, čo videla v Malej Frankovej, že niečo tak šialené a ponižujúce vo svojej úctihodnej kariére nezažila. Lebo ak sa najvyšší štátni predstavitelia nedištancujú od týchto praktík, odteraz sa nikto nemôže čudovať, ak sa umelci naozaj budú cítiť ohrození vo svojej slobodnej tvorbe. Umenie bez slobody neexistuje, bez nej je iba čírou propagandou. Od ministerky kultúry by som aspoň v tejto vypetej situácii čakal, že sa zastane pracovníkov svojho rezortu a nie šialeného štátneho úradníka, s ktorým si nikto nevie rady, a tak si ho prehadzujú z rezortu na rezort, kde v tom najlepšom prípade zavadzia, v tom horšom škodí. Znepokojuje ma, že polícia sa zastala provokujúceho papaláša, ktorý nemal na takéto konanie, opakujem a zdôrazňujem, žiadne zákonné oprávnenie a nie je práv účinkujúcich alebo divákov. Najvyšším výsledkom výchovy je tolerancia, napísala nepočujúca a nevidiaca americká spisovateľka Keller. Dajme si pozor, lebo ak sa z našich životov vytratí, Slovensko zanikne. Toľko Eduard Chmelár. Podívej sa, jedna je pravda. Ja k tomuto chcem iba jednu vec povedať. Ľudia neschvajú takéto veci a preto je ten krik. A toto je pre politikov, hej. Vy štátnici v úvodzovkách. A ľudia sa nespokojne sú vytočení, alebo vy v kuse hovoríte, že my nie sme ako oni, hej, my nie sme ako... Každý štátnik, hej, nie politik slovenský, ale štátnik, možno sa medzi vami jeden tam nájde, ktorý ho niekde vyhrabte, Smeráci, alebo SNS-ka, alebo kdokoľvek, no v hlase ťažko. A ak nepotlačíš extrémnu lavicu, hej, tak ti zákonite vyrastie extrémna pravica a nebudeš vedieť, kam skôr skočiť. Proste to je jedno, že extrémni lavicoví, proste jakí aktivisti alebo jakí novinári, alebo kdekto, proste, že o tebe niečo napíše. Toto treba potlačiť. Takisto ako treba potlačiť extrémnu pravicu. Ale necháš extrémnu lavicu, lebo budú o ňom škaredo písať, večer budeš plakať na záchode po tme, však každý jeden zo smerákov, tak nebudeme potláčať extrémnu lavicu a za chvíľku ti vyrastie a vyrastá ti extrémna pravica a potom čo budete robiť? Čo? Lebo medzi extrémnou lavicou a extrémnou pravicou sú normálni ľudia a tí budú ale secakramensky nasratí a každý štátnik, nie politik slovenský, každý štátnik vie, že je to začiatok jeho konca. Ale komu nie rady, tomu nie spolumoci, veď ako, vy ste najchytrejší. Vy a Todová. Hej. Takže čo ti mám na to povedať? Dobre, Adrianko, ideme zahrať, nie? Ideme zahrať a v téme kultúra ostaneme aj po prestávke. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno, prejem aj ja každému. Ešte k tomu statusu Chmelára. Nie so všetkým, čo tam bolo napísané, súhlasím. Ale prečo? Kto som ja, aby som cenzuroval a vynechával z toho textu niečo? Čo sa týka toho predstavenia. Ešte raz opakujem, zlyhali organizátori. Zlyhalo aj divadlo košické, ktoré malo upozorniť organizátora, že pozor, je to od 18 rokov, zabezpečte to takto. Ak by som tam bol ja na mieste a bol by som kufa, spravím to, že si zavolám organizátora, počúvaj ma sem, toto pre detské oči nepatrí, ste zlyhali, je to ohrozovanie mravnej výchovy mládeže, žiaľ, a spravíme z teba exemplárny prípad. Lebo ste sa na to vykašľali a jednoducho ste tie decka tam nechali. A neupozornili ste ani rodičov, že je to od 18 až rokov. Hej. To, že divadlá na Slovensku niektoré aj národné uvádza témy, ktoré podľa mňa na národnú scénu, na najvyššiu scénu nepatria, tak to už je iná vec. Ja som to vyriešil tak, že som do Národného divadla prestal chodiť. Lebo veci a niektoré kusy mi naozaj vadia. A nechodím tam. Možno prestanú chodiť aj ďalší. A potom sa vedenie Národného divadla, že poviem, však nám prestali chodiť ľudia, asi to, čo hráme, nie je práve to naj. Opäť voľba peňaženkov. Nejdem? Nie je. Aj keď Slovenské národné divadlo je financované z našich peňazí. Ale to už je práca ľudí, ktorí sa kultúre rozumejú a ktorí by
ja viem, že mnoho z nich má nejakú určitú sebareflexiu, len ten hlas je taký menej hlasný. Čo už. No a o kultúre sa budeme baviť aj v nasledujúcich minútach, pretože už tu máme hostia v štúdiu. Oproti mne sedí Ondrej Zimka. Ondrej, vítaj. Dobré ráno. Počúvajte ma, ako nechcel som byť bulvárny, ale musím. Málo kto vie, alebo až teraz pri tom mene vašom, že Zimka, spozornel, pretože náš národný poklad Milka Zimková bola vaša matka, ktorá už žiaľ nie je medzi nami a budem bulvárny. Aké je to byť synom slávnej herečky? To je otázka. To je tak, jak má... A už sa cítite jak Markíze, čo? Pre mňa normálne. Vy ste ho nevnímali ako väčšina Slovenska. Tak samozrejme, ako dieťa. Ale keď vyrastáte od malička v podstate v tom prostredí, tak to berete ako danú vec a... Nejak... Nebrali ste to ako niečo, čo je... mal by som byť namyslený, lebo moja mama je herečka veľká. Skôr sa to hambil. Keď som bol malý. Nemyslíte vážne? Keď som bol malý, ako malý dieťa, no tak... Ja som nejaký exhibicionista, že by som chcel niekde ukazovať a moja mama, keď sme išli spolu niekde, tak musela byť stredobodom pozornosti. No, takže... Ale to sú herci. No. Si pamätám, keď mi jeden z hercov, nebudem ho menovať, nie je tiež medzi nami, mi hovoril, pozri sa, Adrián, herci, to je taká zvláštna kasta. Oni ešte aj keď idú na pohreb, tak sa vo výklade pozrejú, či sú dostatočne smutní. Takže viem, o čom hovorím. Vy ste ale aj sochár. Teda aj ste sochár. Tvoríte, momentálne ste utekli zo sympózia z východu, aby ste boli súčasťou dopoludnia na Infovojne. Je to tým, alebo išli ste tým smerom, pretože doma ste vlastne vyrastali v takom umeleckom prostredí, lebo aj otec vlastne je. Otec je maliar, áno. Otec je maliar, vy ste sochár, mama bola herečka. Ovplyvnilo vás to prostredie, že ste sa vydali týmto smerom? Prečo nie herec, prečo nie maliar? Tak mama na mňa tlačila, že aby som išiel tým smerom, ale ja som sa vždy bránil, vždy na tých súťažiach prednesu v škole, na základnej škole, čo bolo, tak ma pripravoval, ale ja som to naschvál zle povedal, aby som nepostúpil do ďalšieho kola, lebo ja som nechcel som ísť tým smerom. A... Tak potom otec zobral nejaká iniciatívu a ma nasmeroval. A pred talentovými skúškami na šupku ma dal k svojmu kolegovi Andrejovi Rudavskému do ateliéru, ktorý ma pripravoval na šupku a tak som sa vlastne v 13 rokoch rozhodol, že chcem byť sochárom a sa mi to podarilo. Či ste sa podali na otca, nie na mamu? No. No, vidím, že to bude ťažký rozhovor, ale však dobre, môže byť. Momentálne ste boli pod drobnohľadom liberálnych médií, lebo ste sa stali jedným z tých, ktorí budú rozhodovať o peniazoch z Fondu na podporu umenia. Ste v tej dozornej rade, čo vyvolalo veľké halo, ale nie preto, že by to bol Ondrej Zimka, ale preto, že Ondrej Zimka si dovolil podporiť ministerku kultúry Martinu Šimkovičovú. Tak konečne sa niečo po rokoch začalo diať na tom ministerstve kultúry, lebo v podstate od 98. roku tam boli takí ministri, o ktorých sa nevedelo. Tak ono, toto obsadzovanie tých inštitúcií, nielen galerií, divadiel, ale aj škôl, nazvime to progresívne zmyšľajúcimi ľuďmi, je už v podstate po revolúcii nastala. Už v 90. rokoch, ešte vlastne, keď som bol študent na šupke a potom na vysokej škole, tak chodil som s otcom na rôzne výstavy a tak som to vnímal, čo sa dialo. A v podstate vtedy bola Výtvarná únia, ktorá združovala rôzne tieto výtvarné spolky, ale tým takým hlavným bola Výtvarná únia a tá, keď bola nejaká reprezentácia Slovenska v zahraničí, tak vyberala len určitú skupinu výtvarníkov a stále tú istú. Až sa nakoniec vlastne naštvali, nazvime to proslovenskí mysliaci výtvarníci a vytvorili vlastne spolok výtvarníkov Slovenska v 92. 93. roku. Vlastne jeho základateľmi boli také mená ako Vladimír Kompanek, Vincent Vložník, Andrej Rudavský, môj otec Ondrej Zimka a mnoho, mnoho ďalších, takže
tento problém v podstate začal vtedy a dospel vlastne po 35 rokov až sem. Takže keď to už majú obsadené všetko a teraz v podstate chcú tú hračku zobrať. A určujú len, a určujú, aké to správne umenie má vyzerať. Hej? Tí, ktorí by sa vymykali, nebodaj by sochu pribínu spravil, tak ako ten už je out. Ten no už a je to rozdeľovanie na základe nejakých schopností toho umelca, alebo je to na základe nejakých jeho názorov? No, ak by som obklikol, mohol odpovedať na tú otázku, v podstate kultúra, myslím všeobecne kultúra, jazyk, literatúra, hudba, ľudové umenie, všetko, architektúra, výtvarné umenie, je v podstate to, čo robí národ národom. A tak ako je vlastne v mnohých reláciách hovorí, že toto je útok vlastne na, na ten národ, zlikvidovať toho národa, aby tu vznikla nejaká, vznikol nejaký jeden národ v tej Európe a ja si myslím, to nie je náhoda, to je cielené. To je cielené, tí ľudia sú na to, neviem, ak by som to správne slovo podal, navedenie, ale možno, že nie všetci, niektorí tomu už aj veria, ako, ale však aj to školstvo v podstate od revolúcie ide dole vodou. A takže ja si myslím, že to je na schvál tak robené, že to nie je náhoda. No však to dospelo až k tomu, že na Vysokej škole výtvarných umení sa vyvesuje pravidelne duhová vlajka. Ľudia s iným názorom majú problém doštudovať, to sme mali skúsenosti aj s našimi poslucháčmi, ktorí nám písali, ktoré ich detská študovali na Vysokej škole výtvarných umení, ale to asi nie je len tam, v tých umeleckých kruhoch, to je aj všade inde. No však ja som študoval na Vysokej škole od 93. do 99. a u profesora Jozefa Jankoviča, akademického sochára, čo som bol prekvapený, na, vlastne na katedre sochárstva vo figurálnom sochárskom ateliéri, kde sa od nás nevyžadovalo, aby sme figuru ani modelovali, to sme sami to museli iniciovať, aby sme sa to naučili a on mi každý na začiatku každého semestra mi hovorí, že nech sa vykašľam na klasickú sochu, nech si vyskúšam urobiť aj nejaké inštaláciu, happening alebo nejaký videoart. No a niektorí moji spoliaci tam tomu akože podľahli, robili to a viem, že z VŠMU sa chodili smiať na tie videoinštalácie, že tam boli, že to bol ťažký amatérizmus a diletantizmus, no ale on ten diletantizmus je vo všetkom, nie je to len v tomto výtvarnom umení, je to vo všetkých, keď sa pozrieme v medicíne, vo vede, vo všetkom. To je rozklad štátu. A myslíte si, že teda toto vedenie k tomu, ja to nemôžem posúdiť, lebo ako to je tak osobné, celá kultúra, alebo vôbec nejaké vytvorné dielo je tak, viete, niekoho to osloví, niekoho to neosloví. Áno, ako... vytvorné umenie je taká subjektívna záležitosť už od toho tvorcu aj u prijímateľa, lebo nemôže, však to je na tomto pekné, že nemôže nepáčiť sa všetkým jedna vec, ale každému sa páči niečo iné, každý robí niečo iné, tak o to aj ide v tom umení, že každý chce byť originálny. A to no dobre, ale kto, viete, kto posúdi, tá akademická obec, kto posúdi, že toto je teda výtvarné dielo a toto je gíč, alebo nejaká amatérska vec? Kto to posúdi toto? Tak ono, keď takisto v každom odvetví ako výtvarné umenie v iných veciach, keď sa do toho ponoríte, do tej problematiky, tak už viete povedať, čo je lepšie a čo je horšie, ale ono tu ide aj o to, že jak som spomínal tých výtvarníkov na začiatku, tak čo boli protežovaní, aj čo sú teraz vlastne protežovaní, tak to je takéto umenie, čo sa robí v tom západnom svete. A však vlastne na tom, v tom svete je krásna tá rozmanitosť. A však mi teraz aj hovoril o rozmanitosti, podpore rozmanitosti, ale zaujímavé, že v tomto nie, lebo každá tá svoja kultúra prináša do toho umenia niečo nové. A samozrejme, však ja nehovorím, že sa má robiť len stále to tradičné, pôvodné, ale však my sa snažíme to akože niečo nové vždycky v tom priniesť, ale napríklad zase zaujímavé je to, že môj bratranec, on od malička bol vo folklórnych súboroch,
Kelčovan, Kysučan a vlastne jeho otec na to naviedol, ktorý aj vyrábal ľudové nástroje. A zase on sa práve naopak snaží, že on hrá len to pôvodné. Lebo už teraz sú rôzne snahy do toho vniesť niečo moderné a tým sa vlastne przne aj to pôvodné. Čiže ono je pekné asi, že keď sa aj udržiava to tradičné, jak to má byť, ale samozrejme aj to nové moderné, ale s tými prvkami toho našeho, aby sme my obohatili tú svetovú kultúru. No tak nie je na škodu, keď sa aj ľudové pesničky sú na Slovensku kapely, ktoré tie ľudové pesničky hrajú čo aj v nejakej rokovej verzii, rokovejšej verzii. Ja s tým napríklad problém nemám, lebo kopec mladých ľudí práve cez tieto kapely ich pritiahli k tej pôvodnej ľudovej tvorbe. Ja s tým problém nemám. Áno, a ja si nám hovorím, že áno, nech sa robí aj takto, ale nech sa aj uchováva, aby sa nám uchovalo, aby sa nezabudlo, aké to bolo to pôvodné. A nech sa páči aj tá naša hymna od Metalindy. Je to niečo iné. No, ja by som kľudne, akože pokým istom by mohli hrať túto hymnu. Ja využijem túto príležitosť už keď vás mám, lebo ja mám také tieto dilemy s tým, tam naozaj v tom výtvarnom umení sa nevyznám. A počuli ste niekedy o takom výtvarníkovi, maliarovi americkom, Thomas Kincaid sa volá. Zomrel už. A on, nepočuli ste? Niekde si to potom on maloval také malebné scény, proste nejaké dedinky a neviem čo, a Vianoce a takéto. A to všetci okolo neho hovorili, že proste to sú gíče, hej, a proste to je hrozné a neviem čo, a že proste nie je umelec. Chlapík milionár ťažký z toho. Hej, lebo samozrejme robili sa nejaké printy z toho a ťažké peniaze zarobil. Hej. Že, a na oko je to pekné, viete, hej, ale proste, hej, ale všetci ostatní hovorili, že proste je to proste taký gíč a že to umenie nie je. Koniec bodka. No, jeden môj starší kolega povedal, že človeku sa páči to, čo mu rozumie. A v podstate vy, keď príjete s niečím novým v tom umení, tak tí ľudia sa musia naučiť ten váš jazyk výtvarný, akože aby to pochopili, a sa to však veľakrát sa stane tak, že keď príde niečo niečím novým, tak je pochopený veľakrát až po smrti alebo docenený. Ale teraz som si pozrel toho vášho výtvarníka obľúbeného. A ja nevravím, že je môj obľúbený výtvarník. Ja pravím, že proste tento ma napadol zrovna z toho dôvodu, že všetci ňom tvrdili, že proste je to hrozné, nie je to umenie, a napriek tomu zarobil milióny ťažké. No, je to také páčivé umenie, no tak jak môžete donútiť niekoho, by sa páčilo niečo iné. No dobre, ale okej, v poriadku, však dobre, ale keď prídete s niečím novým, tak ja neviem, tam bol Picasso s tým kubizmom a ostatní a Dalí, keď sa pozrieme, hej, na týchto, v tých 20. rokoch minulého storočia. A však tí ľudia, však oni lámali tie bariéry, hej? Koncom 19. storočia to bolo úplne niečo iné, ako s čím oni prišli potom v tom začiatkom 20. storočia. A dnes je to uznávané proste umenie. Áno, tak niekto má to šťastie, že sa stane slavným aj za života. Ako ste spomínali to Picasso, Dalího. A niekto má tú smolu, že až po smrti, no. Alebo vôbec. Tak jasne, ale ja iba tým chcem povedať, že to umenie proste nemusí byť vždy iba klasické, ako ono by malo nejakým spôsobom lámať tie bariéry, nie? Niečo nové. Áno, ja som povedal, že ja to zase nebraním novotám, ale ono je vždy pekné, keď prídete do sveta s niečím, čo vlastne z tej vašej kultúry ako keby vychádzate z tej vašej kultúry a tým prídete, a tým obohatíte tú svetovú kultúru, lebo keď urobíte také isté, jak robia tí Američania, jak sa na západe robí, a ja som to už spomínal v jednej relácii, že však ja chodím, keď chodím do sveta, tak v podstate každý môj výlet je v podstate služobná cesta, lebo navštevujem galérie, múzea, pamiatky rôzne, a v tých galériách toho súčasného umenia v podstate, keď tam vôjdem a hneď vidím, lebo to je naozaj, to vyzerá ako súťaž o to, kto vymyslí najväčší humus. Akože to, ale to slova do písmena, lebo to sú nejaké také morbidné, perverzné a otrasné veci.
No a toto je o tom, rozumiete, že teraz, a kde je tá hranica medzi tým, kde proste to vyvolá vo mne odpor a kde je to tá druhá strana tej čiary, kde áno, je to nezvyčajné, áno, možno trošku poborujúce, možno proste niečo mimo, ale ma to niekde posunie. Viete, že kde je tá čiara medzi tým humusom a tým, že je to niečo pokrokové? Čiara medzi humusom, tak humus môže byť pokrokový. A za... Ej. No. No, ono v podstate... Ja si myslím, že umenie je na to, aby nám spríjemňovalo to životné prostredie alebo životný priestor, v ktorom žijeme. Však ja tiež nechápem, keď som v tej galerii, že na čo to robia, lebo kto si toto dá akože do bytu, že sa na to bude pozerať, alebo to jedine fakt nejakí satanisti, alebo ktorí žijú z tej negatívnej energie. Takže ja si myslím, že... Počkajte, to sú až tak hrozné tie veci, lebo... Písané fakt, že to... Áno. No. A ten satanizmus, však to vidíte, čo sa odhaľuje, čím ďalej tým viac, oni už absolútne nemajú problém aj na tom ceremoniáli olympijskom. Sa tým netajá vôbec. No ja nechodím po galériách v zahraničí, takže vlastne ani tu moc nie. Takže neviem povedať, ako to umenie vyzerá, ale viem jedno, že ak niekto vybočí z toho predpísanej lajny, ktorú určujú niektorí tí s duhovými vlajkami, tak jednoducho ako umelec skončí. My máme skúsenosť, na vašom mieste sedel aj Miloš Bok, významný hudobný skladateľ, sakrálny, počúva, ja viem, že počúva, ktorý tiež hovoril o tom, že to prostredie, to hudobné, v ktorom sa on pohybuje, neodpúšťa za prvé úspech a za druhé, ako náhle má niekto iný názor, tak ho vytlačia na okraj a v podstate ho zničia. Miloš robí koncerty v západných Čechách a teší sa z každej príležitosti. Napríklad napísal hudbu k filmu Aniel Páne, jednotka, ale k dvojke ho už nepustili. Aj kvôli jeho názorom, ako snáď jediný z tejto branže mal možnosť predniesť a ukázať svoje dielo v Carnegie Hall. Napriek tomu je vytlačený na okraj spoločnosti. Len preto, že mal iný názor, alebo jednoducho sa s tými, ktorí určujú, kam pôjdu peniaze a kto kam pôjde, nezhodol. A vytlačili ho na okraj. Nerozhoduje kvalita. Ale osoba. V podstate ignorácia je istý druh boja, lebo keď vás ignorujú, v podstate ako keby ste ani neexistovala. No ale vieš teraz, Adrian, čo je kvalita, hej? A teraz... Ja taký expert v úvodzovkách. Lebo u toho herca, podľa mňa herec je kvalitný, ak mu uverím. Hej, ak uverím tomu proste to čo hrá, hej, že to nehrá. Hej, že sa na to tak pozerám, že to nehrá. Pri tom sochárstve a pri tom vytvarnom umení to je oveľa zložitejšie. Ale... Tak ono možno, keby sa robili sochy do verejného priestoru, keby sa to neuťalo a pokračovalo sa, jak v tých 70-tych rokoch bol vlastne taký obrovský boom, ale nerobili sa len poplatné dobe ako socializmu, ale robili sa normálne kvalitné diela, ktoré aj ostali, ktoré mnohé sa aj odstránili vďaka pažravým developerom. A ale keď chodíte v tom západnom svete, tak tam vidíte, tam je strašne veľa sôch vo verejnom priestore a keby ste sa s tým stýkali, tak by ste možno tiež sa v tom aj trošku orientovali, lebo napríklad o filme sa dobre hovorilo, lebo to je vlastne zľudovené umenie, lebo to je každý deň sa pozerá na telku, furcu, aj tí herci sú stále na očiach a my, vytvarníci, my sme v podstate, keď tvoríme, tak sme zavretí v ateliéri, nás nikto nevidí a ideme na s tou kožou na trh na nejakej výstave, na ktorú nie každý príde, samozrejme, takže ale napríklad aj, jak už sa hovoríme o tom západnom svete, ktorý je našim vzorom, tam sú tie galérie, múzea plné, doslovené, kde sa stoja rady aj hodiny, takže poďme na Slovensko, keďže ste si vyslúžili teraz kaňku od umelcov tých správnych názorov. Machuľu. Machuľu, kaňka je, či bohemizmus, som rád, Norbert.
aspoň nebudem musieť čítať maily. Nebudú písať. Nebudú písať. Vy ste v úvode ste hovorili o tom, že konečne sa tu začne niečo riešiť. Tak poďme to rozmeniť na drobné. Lebo ja som to pochopil tak, ako som pred chvíľou hovoril, že zákazky alebo výstavy alebo vlastne ten umelecký život, tak ten je odvodený od toho, aké postoje navonok dáva. Hej? Čiže predpokladám, že k štátnym dotáciám ste sa asi zrejme nedostali, alebo k nejakej podpore, alebo k nejakým zákazkám, k nejakým inštaláciám, k nejakým sochám do verejného priestoru, len preto, lebo ste Zimka. No, ja mám realizácie nejaké vo verejnom priestore, ale skôr tak po dedinách, kde sa rozhoduje tá samospráva o tom, že koho si vyberú. A keď vznikol ten fond na podporu umenia, o ktorom je teraz boj, tak sme sa všetci potešili. No len pán minister Marek Maďarič, bývalý, on radšej nič nerobil, aby nič nepokazil, tak sa zbavil toho fondu a odovzdal ho vlastne do ruk tým krikľuňom a ja som si tam priznal, podal som si tam žiadosť. Trvalo mi týždeň, kým som to vypracoval, všetky tie elaboraty byrokratické a by to malo hlavu a petu, ale nedostal som to a keď som sa pozrel, kto to dostal, vtedy boli vlastne v koalícii s tým Mostom Hníd a strašne veľa tam dostal všetkých maďarských nejakých spolkov a občianskych združení a tak som to pochopil, že to je také vlastne akože nejaká možnosť v rámci dohoda, aby držali basu. Tak som sa o to prestal vôbec zaujímať a keď som vedel, že tam nemám šancu, tak nemienal som energiu nejak na to, aby som sa tam uchádzal ďalej. No, prežije umelec, sochár bez toho, aby teda mal nejaké peniaze navyše z fondov, ktoré podporujú umenie? Tak je to také niekedy napínavé, musím povedať. Ale tak ono, aj možno tá výhoda toho, že som videl u otca, že to má zmysel, aj keď nejaké obdobie, niekedy kratšie, niekedy dlhšie, kedy to nevyzerá rúžovo. Ale človek sa musí obracať a makať, no, aby to nejak prežil. Mhm. Vy ste mali, a ja to ukazujem na obraze teraz, vy ste mali v roku 2021, ak sa nemýlim, výstavu v pasáži Slovenského rozhlasu. No, takú spoločnú. Takú spoločnú, bolo vás tam viacej, lenže vtedy sme mali to šialenstvo, ktoré sme mali vďaka Matovičovi. Vy ste ako autor nemohli ísť na tú výstavu, pretože ste boli neočkovaní, netestovaní a zdraví. No, povedzme si o tom niečo bližšie. My sme sa ako rodina nechceli zúčastniť tej výstavy, lebo však načo, keď tam nemôžeme ísť na vernisáž, tak on nás uprosili, že nech tam donesieme diela. Zaujímavé, že diela sme mohli do toho priestoru doniesť. A potom na ňom hovorili, že tam môžeme prísť, ale že nás nebudú nejak kontrolovať, ale už neodmietli. Akože keď sme sa rozhodli, že neprídeme, tak sme neprišli. No. Nie, ale viete, lebo teraz tu máme kopec moralizátorov, ako sa zabíja umenie a sloboda a neviem čo, len preto, že sa vymenili riaditelia v nejakých inštitúciách. Na čo má minister právo a chce pracovať s ľuďmi, ktorým dôveruje, tak týchto dotyčných ľudí vymení, alebo nedôverujem tomu dotyčnému. Kde sú tí moralisti, keď sa dialo toto? Počas covidu, kedy bolo všetko zakázané, dobre, že nie, do reštaurácie, na vernisáž, len očkovaný a neviem, aký. Toto nebolo proti slobode? Ja sa len pýtam, ja som hlupák z ulice, ja neviem, sa nevyznám. Však vtedy aj trpeli najviac vlastne herci, ktorí hrajú, lebo my sme nakoniec aj tú výstavu mohli urobiť len, ale to si ho pozrel možno, ale ono, z hodou okolností som sa minulý piatok stretol s akademickým malierom Pánom Muškom, ktorý bol ministrom kultúry do roku 98. On mi hovoril, že Milan Kňažko, keď nastúpil, že do 10 dní všetkých riaditeľov, ktorí spadali pod ministerstvo kultúry,
vyhodil bez... No akože prišli na miesto, dostali dekret a boli bez roboty. Takže. A on hovorí, že dobre, ja som vedel, dobre som bol nominovaný za tej vlády, tak to, on to rešpektoval to. Nerobili žiadne caviky s tým nikto, ani nikto z nich z tých rejiteľov. Nepamätám si ani ja protesty v uliciach. Nech sa na mňa nikto nehnevá, ale vtedy sa neprotestovalo. Myslím si, že to bolo tak za každým. A to je jedno, či tam je modrý, žltý, fialový, bledozelený alebo iný. Ale všetci to rešpektovali, všetci s tým boli v pohode, že teda dobre, tak prišla nová metla, tak nová metla metie. Minister je zodpovedný za ten rezort, za výsledky, ako to funguje alebo nefunguje. Nikto s tým nemal problém. Teraz s tým problém ale je. Prečo si myslíte, že je? No, ja som si už dávno všimol počas takzvanej nežnej revolúcie, ja som si 14 rokov, ale ja som si všimol, že tí, čo majú plné ústa demokracie, tak tým tá demokracia ako si najmenej vonia. A majú skôr sklony k tomu totalitárnemu praktizovaniu svojej moci, alebo neviem, ja to tiež nechápem, prečo sa tam tak držia kliešte. No, chápem to, ale sa tam držia kliešte, no. Je vo výtvarnom umení, lebo chápem, že čo chcete povedať, je vo výtvarnom umení určitá kasta, ktorá je preferovaná, ktorá má výstavy, ktorá má financie, len preto, lebo sú na správnej strane barikády. Kvalita, opäť zopakujem, kvalita nerozhoduje. Tak zase musím povedať, že aj tam je istá kvalita, že nie je tam všetko, že to je odpad. V rámci demokracie v podstate by mali dostať všetci priestor, ak ste spomínali, že keď je národná inštitúcia, tak mala by reprezentovať celý národ. Akože tú kvalitu z celého národa, nielen z vybratej skupinky. Ja tu vidím jednu fotku, vidím tu ohnisko, ktoré sa použilo teraz v Starej Bystrici. Autorom ste vy. Áno, dobre, tomu rozumiem. Na to, dobre to vyzerá. Lebo sme sa bavili pred vysielaním, že teda vy preferujete určité materiály vo svojej tvorbe, že sa nehrniete do tých nových vecí a do tých moderných vecí, ale stále ste pri tom zemitom. Teda, že používate kov, používate drevo, používate prírodné materiály. No, hrniem sa do moderných vecí, ale nemám rád, áno, prírodné materiály, nemám rád tie umelé hmoty a plasty a také, tomu sa bráni. Ale taká socha z umelej hmoty, to vás prežije. Aj no, na všetkých. Nikto nevie, koľko tie plasty vydržia, lebo oni tiež degradujú. Takže... Ale čo je večné, no? Myšlienka možno. Jak sa zachová. Vidím tu viaceré výtvarné diela, ktoré... Ale ten kov asi preferujete. Áno, ten ponúka také najväčšie možnosti, čo sa týka tvarovania. A mám uspôsobený v podstate ateliér na to, na spracovanie kovu, lebo zase na kameň potrebujete to spráši a... Ale kameňu sa nevyhýbate. Nevyhýbam sa, no. Mám, tak ja som na šupke som študoval kameňosochárstvo, takže ja som, tie moje prvé sochy boli z kameňa. Ale pritom je to otročina, neskutočná. Povedzme si niečo o tom, čo sa deje momentálne na východe, odkiaľ ste utiekli. Dvojtýždňové sympózium. Ja ako laik si poviem, čo? Navaria si guláš, porozprávajú o tom, kde je lacnejší kameň, po prípade, v ktorých zberných surovinách chodím vyberať ten materiál. To sa asi mýlim, pretože tam sa asi tvorí na tých sympóziách. Nemýlite sa ani, lebo sympózium je v podstate z gréckého slova stretnutie. A je to vlastne stretnutie výtvarníkov a robenie nejakého diela, ktoré na konci sympózia sa robí taká vernisáž malá. A v podstate my výtvarníci sa na to veľmi tešíme, alebo sochári, síce aj maliari sú tam teraz už prišli. A toto je 7. ročník? 6. alebo 7. ročník, toto sympozia v Habure. Sa to volá, maľované selo. A my sa na to veľmi teším, v podstate pre nás to je taká pracovná dovolenka. Síce sa tam nadreme, jak otroci, lebo musíme v krátkom čase stihnúť väčšiu sochu robiť.
ale v tomto uponáhľadnom svete konečne máme čas, lebo si vyhradíme ten týždeň, dva na to, že nič iné neriešime, len túto sochu a vlastne robíme to, čo nás baví a normálne nás naplňa. A samozrejme popri tom v prestávkach sa rozprávame, lebo v podstate už ani nemáme čas sa medzi sebou stretnúť v tom bežnom živote uponáhľanom. A proste tam tak filozofujeme, popíjame vínko. Umelci. A tvoríme. No ja viem, že v tomto prostredí umeleckom je si každý skôr konkurenciou ako naozaj s tým kamarátom. V tejto oblasti výtvarnej medzi sochármi existuje taká zdravá rivalita, alebo sú tam aj takí, ktorí závidia? Tak konkurencia je zdravá v podstate, nie? To hovoria aj títo kapitalisti, ale samozrejme závidie všade, vo všetkých odvetviach. Tak Slováci sú tým známi. Úspech sa neodpúšťa. Neviem, kto nám to tu doniesol z toho východu. Ale musím povedať, že toto sympózium v podstate tiež žiadalo na tých fondoch o podporu a nedostalo. Dostalo na nejaké, akože, lebo oni sa hlasia k rusínskej menšine s hrdosťou, takže len na nejaké drobné z tých na podporu menšín a v podstate oni tie sochy umiestňujú aj v rôznych inštitúciách, na školách, DSS-ke, pri kostole sa robí. Vždycky nejaká jedna socha ide aj niekde inde, že nerobia to len pre svoje vlastné obohatenie alebo svojho vlastného priestoru. A za tie roky tam už vznikol celkom pekný park, ale tam sa robia normálne sochy, že 6-metrové sochy. Veľké sochy sa robia. Doporučujem navštíviť. Čiže cieľom toho sympózia je aj to, že vlastne to umenie, ktoré sa tam vytvorí, tak sa dostane medzi ľudí. Že to darujete nejakým obciam, alebo farnostiam, alebo jednoducho to umiestnite po Slovensku. Áno, no tam v tej lokalite v podstate, ale vzniká aj na jednom mieste, vlastne v Habure na družstve, vzniká taký sochársky park, akože, ako atrakcia. Nejaká kultúrna, chcú to nejak, tak samozrejme trvalo tých pár rokov, kým sa to tie sochy nazbierali a budúci rok sa tam bude v Medzilaborciach otvárať múzeum Andyho Warhola, tak popri tom sa rekonštruuje. Popri tom a veľkoryso sa rekonštruuje, čo je výborné. Tak popri tom vlastne vznikne ďalšia atrakcia, že keď ľudia navštívia Medzilaborci, tak môžu sa ísť pozrieť aj do toho sochárskeho parku. Fajn, my si dáme prestávku a o tom, ako sa pridelujú peniaze, si povieme viac. Sympózium peniažky nedostalo. Tak sa opýtam, za ktorej ministerky to bolo? Počúvate. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Prajem všetkých. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, už máme po 11. hodine. Hosťom v štúdiu Juh je sochár známeho mena, dá sa povedať, Ondrej Zimka. Bavili sme sa o tom sympózium, ktoré teraz momentálne prebieha a v prestávke sme sa bavili, že makáte celý deň jak fretky, ale je to veľmi dobré v tom, že aj si poviete, aj si odkúkáte, aj chytíte nejakú inšpiráciu a že si vlastne oddychnete od toho okolitého sveta, že ste v tom svojom prostredí, kde vám tí dotyční rozumejú. Ja som mal kamaráta, ktorý robil na sávke matematik a on tak vždy tak chcel niečo mi povedať, akože nešťastný bol, lebo zase niečo vymyslel a nikto tomu nerozumel. A bol to veľmi úspešný vedec, matematik. Čiže aj vy v tom prostredí sa cítite ako doma, že teda sú to ľudia, ktorí vám rozumejú. Že to je... My sme tam šťastní, lebo žijeme v tom svojom svete, v podstate, v ktorom chceme žiť. Hej. Čo sa týka tých dotácií, lebo ste nedostali tie dotácie na to sympózium, to kedy ste žiadali? No, to žiadali organizátori. Vlastne sa, jak som spomenul, že 6. alebo 7. ročník teraz je a však počas každého ročníka to skúšajú, tak a neúspešne. Čiže tu 6. ročník, čiže to ešte za vlády Smeru bolo, potom za vlády Matoviča a teraz ste žiadali už za Šimkovičovej? Ja nie som organizátor, ja som len účastník. Ja sa len pýtam, že či náhodou nedisponujete touto informáciou. Neviem, ale však doteraz tam sú v komisiách ešte boli títo pôvodní inkvizitori.
takže nič. Dobre, teraz ste v tom fonde pre podporu umenia aj vy. Vedeli ste, do čoho idete? Že dávate v podstate hlavu do slučky, že budete terčom liberálnych médií, že vám budú znepríjemňovať život pri každej možnej príležitosti? Áno, uvedomoval som si, že vstupujem do jamy levovej, ale som si povedal, že som ochotný to pre Slovensko urobiť. Dobre, ale keď sa to zase zvrtne a progresívci sa dostanú, pôjdete heda, potom už skončíte úplne, ale... Nie mi to jedno. Ja si budem žiť svoje. Áno, uvedomil som si, že môže byť lynč na mňa. Budem bojovať. Však doteraz budem stále tak. Že nič sa nezmení. Dobre, vy ste sa presťahovali pred 7 rokmi na Kysuce. Áno. Čo málo kto by sa takto odhodlal. Čo bolo vlastne takým tým motorom toho, že a ja idem na Kysuce, a ja kašlem tú veľkú Bratislavu. Tak aj keď som sa narodil v Bratislave, môj otec pochádza z Kysuc, tak v podstate ja som sa vrátil na svoju dedovizeň. Lebo od malého chlapca som tam často chodieval a otec tak vo mne vypestoval tú lásku k tomu kraju. A od malého dieťaťa som bol môjim snom tam žiť. A vyskytli sa také okolnosti v mojom živote, že som sa rozhodoval, že čo ďalej, že, kde si postaviť ateliér, či si zaháňať niekde tu pri Bratislave nejaký pozemok postaviť si. Do prenajmu sa mi nechcelo ísť a to ma napadlo, že v podstate by som si mohol naplniť tento svoj detský sen a priznám sa, že všetci ma od toho odhovárali. Ale ja som spokojný so svojím rozhodnutím. No a nemali ste strach, že sa odstrihnete od toho, od tej bratislavskej bubliny umeleckej, že predsa len ten dosah, alebo známosti, alebo v tejto branži, pokiaľ nemáte známosti, nemáte v podstate nič. Tak ono, ono v podstate v dnešnom dobe internetu a chvála Boha, to diaľnica je aspoň do Žiliny urobená, že ja viem byť za 2 hodiny v Bratislave, takže to... Tam tu nevidím nejaký problém. No po 7 rokoch už určite viete, že aké sú výhody toho, že ste na tých Kysuciach. Áno, aspoň v noci tam je chladnejšie. Čakal som obširnejšiu odpoveď, ale dobre, no, aj takto sa dá. Ateliér je teda vybavený tak, aby teda vyhovoval vašej umeleckej tvorbe. Čiže zváračka, brúska, nožnice na plech, to asi nestojí málo peňazí. Tak ja, tým, že som sa venoval už po škole, vlastne na škole som sa tomu venoval, tak ja som sa už tak pripravil, som si na škole kupoval z každej nejakej brigády, alebo aj samozrejme otec mi pomohol v mnohých veciach na začiatku a tak postupne som si to, lebo samozrejme, keby sa to človek mal naraz to kúpiť, tak to sú ohromné peniaze. Tak a stále si niečo dokupujem a tak. Dobre, a materiál? Kovošrod alebo? No, zo začiatku väčšinou kovošrod, lebo tak to bolo také aj ekonomickejšie riešenie. Ale postupne, ak človek si vytvorí nejaký ten svoj štýl, alebo tak už tie niektoré veci sa nedajú kúpiť v kovošrod, tak som začal kupovať normálne nové materiály a veľmi rád robím z tých, sa to volá dno tlakových nádob, tie dna, alebo tlakové nádoby využívam. Čiže keď nejaký kamarát likviduje kotolňu, tak mi zavolá, či to chcem, tak mám už taký menší sklad kotolní na svojej záhrade. Tak rôzne. No. Dobre, poďme k vašej umeleckej činnosti. Lebo Počkaj, ja mám takú technickú otázku. Robíte vy aj z medi alebo iba z bronzu? No, mám aj, akože z medi sa väčšinou akože tepe, kovotepectvo. Na to je med ideálna. Ale bronz je vlastne zliatina medi a cínu. A tá sa využíva na sochy. Ale robím, áno, však ja som kedysi mal s kolegami aj z Lievaren, sme odlievali do bronzu sochy aj pre iných sochárov, aj pre seba. Dokonca sme odlievali najväčšiu sochu, ktorá sa dovtedy na Slovensku odlievala, lebo aj keď sú väčšie sochy zo socializmu u nás bronzové, ale vždy sa odlievali buď v Čechách, v Poľsku alebo v Maďarsku.
vlastne on aj jak sa odbočuje zo Žiliny na Čacu, tak tam je pamätník veľký jazdecký, tak to sme odlievali. Ale to robili nisoch a to sme nerobili, my sme to len ako remeslo odlievali. Žem sa spýtať, len čiste zo zvedavosti teraz, lebo proste zo zvedavosti. A videl som, že aj nejaké hrdzavé veci sú a takto. Aby to ďalej nekorodovalo, vy to nejakým spôsobom zastavujete tú koróziu nejakým poliuretánom alebo niečím? Tak sú rôzne metódy. Ja napríklad, keď robím z ocele, tak to navoskujem, alebo ja s tým rátam, urobím to z hrubšej ocele, že ja rátam s tým, že sa to postupne nejak tratí, lebo priemerne oceľ stratí 0,02 mm svojho materiálu akože z povrchu, akože zoxiduje, akože odhrdzavie. Samozrejme, keď to je niekde v iných podmienkach viac alebo menej. Ale teraz je taký moderný materiál, Corten sa volá. To je nejaká zliatina s meďou, ocele a meď. A ona v podstate zahrdzavie a tým sa ako keby zakonzervuje. A z toho sú vlastne tie fasady v tej architektúre, aj niektoré sochy veľké. Na R7 tie zábrany sú. Áno, áno. To vyzerá, že je to hrdzavé, ale nie. Áno, sa to hojne využíva v modernej architektúre. Dokonca ja mám jednu v Starej Bystrici, mám sochu z Cortenu zvarenú. Ten podstavec pod tú vatru zvrchovanosti je tiež z Cortenu zvarený. Že materiály sa využívajú. Ja som, keď som si tu prezeral tie fotky, tak aj v Prahe ste dosť vystavovali. Vystavujete aj v zahraničí, nielen v Prahe. Čiže dá sa povedať, že aj v iných krajinách? Áno, dá sa povedať, že skoro po celom svete. No. A ako to funguje? Toto ma zaujíma. Že prídem ja do Belehradu, počúvate, ja som sochár zo Slovenska, ja mám sochy a ja by som ich chcel tu vystaviť. Alebo to funguje inak. Nie, som laik. No, môže to aj tak fungovať, ale to tak nerobím. Mňa vždy oslovia na nejakú výstavu. Tak. Kde všade ste teda už vystavovali? Tak v Číne som mal výstavu, v Moskve. Opatrne, to nie je destinácia, ktorá sa teraz nosí. Ja by som tam veľmi rád išiel pozrieť aj teraz. Lebo som tam bol len 2 dni a Moskva je nádherné mesto s obrovskými sochami, s obrovskými, nie že 6 metrovými, ale 15-20 metrovými a tam ten vlastne čo bol dar Ruska pre Ameriku, keď bolo výročie 500 rokov vlastne objavenia Ameriky, tak urobili akože sochu Kolumbusa, tam má tuším 35 metrov, že Američania to odmietli, tak to prerobili na Petra I. a tam v Moskve je vystavená tá socha vlastne. A to je 35 metrová bronzová socha. No, mal som aj v Amerike som nebol, bol som len v Kanade a na Kube z tohto kontinentu. A tam som poslal takú sochu, ja som v 99. vlastne, keď spojenci Američania bombardovali Srbsko, tak som robil diplomovú prácu a mňa to dosť štvalo, že náš slovanský národ bombardujú. Tak som robil takú sériu svoch, sa to volalo, že nebeské potvory. A to boli také okrydlené rôzne sošky a jedna z nich sa volala Dračica Medlin, lebo vtedy bola Medlin Albrightová ministerka zahraničných vecí, tak som si hovoril, že im to tam pošlem do Ameriky na výstavu, túto sochu, a mi zmizla tá socha. Vtedy bol veľvyslancom pán Korčok. Ja nájdem tú fotku aj medzi fotkami u vás na Facebooku, tu Medlin. Na Facebooku, na mojej stránke. No, na stránke. Ondrej4.sk. Tam mám také, že diela, tam sú tie rôzne kategórie a tam, že nebeské potvory, tak tam bude. Hej, a teraz sa vlastne dostávam k tomu, aby som sa opýtal, že prečo Ondrej 4? Pardon. No, ja som Ondrej 4, lebo som 4. Ondrej v našom rode. Môj otec, dedo aj pradedo. Všetci sme Ondrejovia. A keď som skončil školu, tak som sa mi zdalo trapné podpisovať sa na svoje diela, že Ondrej Zimka mladší. Tak
som si v podstate takýto pseudonym, neviem, mne to v podstate tento pseudonym vymyslel otec, lebo od malička mi písal všade, že Ondrej IV, akože a s arabskou štvorkou, aby ma nikto neobvinoval, že sa hrám na šľachtica. Dračia Madonna tu vidím, napríklad. Áno, to je z tej série, áno, tam potom bude aj to Dračica Medlin. Memfiská kráska, ty čo máte obraz, F3 hlavý dračí párik, napríklad F15 hlavý drak, F16 hlavý drak, tuto máme tiež Memfiskú krásku, pohanský aniel dokonca v tejto sérii Dračia Madonna. To sú diela, ale všetko z kovu. Toto je z bronzu, áno. Z bronzu? To sa odlievalo všetko, hej? Áno. Ako dlho trvá ten proces toho vytvorenia? Nehovoriac o nápade, ten príde, ale teraz tá realizácia. No, podstatne nápad. A ten nápad niekedy, ja niekedy aj rok rozmýšľam nad nejakou sochou, ako vytvorím si tak v hlave, krútim ako virtuálnu sochu a keď už som nejak ujasnený mám, tak začnem si nejak škicovať, kresliť a potom realizovať. Ale to je ťažko povedať, lebo niekedy začnem na nejakej soche robiť a dostanem sa do takého štádia, že nie som si istý ako ďalej, tak začnem pracovať na druhej zase. Ja mám vždy rozrobených viacej soch, začnem pracovať na druhej a jak pracujem na tej druhej, tak ma napadne vlastne, jak mám pokračovať na tej prvej a tak, takže... Že nie je to, že vymyslím si, idem robiť, ale dobre, teraz urobím nejakú formu, respektíve urobím ten tvar, ktorý chcem, potom ide nejaká forma z piesku, kde sa, do ktorej sa to odlieva. To už je, áno, to už, keď už je odlievanie, to samozrejme to sa dá spočítať, že stiahnutie formy koprenovej alebo silikonovej trvá jeden deň. Podľa veľkosti samozrejme tej sochy, ale keď sa bojíme o takýchto komorných sochách malých, tak to jeden deň trvá tá forma, alebo dva dní. Jeden deň trvá, kým sa robí ten voskový model, lebo my odlievame na stratený vosk väčšinou, ako technológia liatia na stratený vosk. Sa robí voskový model, ten sa nakanáluje, ten sa zase zaformuje do ďalšej formy, antuka, sádra, prípadne nejaké novšie materiály. Potom sa to dá vypariť do paraku, vlastne tá para rozstaví ten vosk, tak vytečie a vznikne dutinka v tej forme. Vlastne negatívna. Tá forma sa potom dá vypaliť alebo vysušiť, to je, aký materiál to je. To trvá tiež niekoľko dní, podľa toho, aká veľká pec je. Potom jeden deň trvá, kým sa to naleje, na druhý deň sa to rozbíja, potom sa to ešte musí vlastne obrúsiť, prípadne keď to je z viacerých kusov, sa to zvariť, vybrúsiť, vyleštiť, takže to je rôzne od veľkosti a náročnosti. Keď sme hovorili o tej veľkej soche, tak to asi nebolo za 3 dní, ale to boli mesiace. To rok. Rok. Uh-huh. Ja tu mám ďalšiu sériu. Neboj sa, vieme o tebe. Kde? Tuto sami vidíte, že takým ústredným motivom je Božie oko, dá sa povedať. Vševidiace oko. Vševidiace oko. Kde prišiel ten nápad? Tak rád počúvam všetké konšpiračné relácie. Pýtam si konšpiračné texty rôzne a tak to rád konšpirujem no. Svojej tvorbe. Ale toto je, viete, ale toto je tak, toto je hrozné, čo ste povedali. Správna odpoveď je, milujem Spojené štáty americké, je to na jednodolárovej bankovke. Tam som sa inšpiroval. A máte ano. Pokoj od ostatných, viete? Áno aj. Áno aj. Alebo tu máme ďalšie diela, Odvrátená tvár zeme. Toto sa mi páči ako ryba vo vode. Je to vlastne nábojnica. Dá sa povedať, že tá protivojnová tématika je ústrednou vo vašej tvorbe? Tak áno, lebo keď rinča zbranie spia múzy, tak ma to štve a ono v podstate však Spojené štáty americké dlhodobo vedú vojny. Dá sa povedať, že každý rok si zmanéžujú nejakú vojnu niekde na svete. A dosť sa ma to dotklo, keď sa to vlastne odohralo v Srbsku. Vlastne ďaleko od nás, a dokonca na našom bratskom národe slovanskom. A teraz sa to deje na Ukrajine, takže ja budem rád, keď nastane mier a začnem robiť mierové sochy. Tam si myslíte, že to bude tak skoro? Tak dúfam.
lebo tu vidím vysoká hra 2009, hej, ako ryba vo vode 2009. Takže fur len dúfate, že budete robiť mierové veci. Atomový kvet napríklad, tu vidím z bronzu. Blesk z jasného neba, takisto. Motív bombový, deň zatmenia slnka 99. V Anglicku dokonca tá skulptúra je umiestnená. To sa tam jak dostalo? No, to som vyhral taký konkurs na také sympózium do Anglicka, hneď po škole. Ale to bol také sympózium, kde bol len jeden sochár. No a tiež tam vlastne... som si hovoril, tak tým Angličanom tam dám tú sochu, lebo to je tak myslené, vlastne tie bombardéry zatmeli to slnko do okolností. Sa aj vtedy odhrával deň zatmenia slnka, keď som robil tú sochu a na tom území bolo 95% zatmenie slnka, takže som bol svedok toho. Bol to zážitok. Ale nemohol som povedať na tom slavnostnom odhalení tej sochy, že čo je aká pravá filozofia tej sochy, lebo mi pohrozili, že nielen, že nedostanem sľúbený honorár alebo štipendium, ale že mi urobia ešte problémy. Tak som sklapol uši a socha tam stojí. Počkajte, ale ja som si myslel, že táto umelecká tvorba je slobodná. Áno. Čo? A čo ste im teda povedali, že čo to predstavuje tá socha? No, že to je akože pamätník nášmu bratskému národu Srbom, ktorí boli bombardovaní pred pár mesiacmi, lebo vtedy už tá vojna akože skončila. Bombardovanie teda to skončilo. Takže slobodné umenie, po ktorom volajú naši umelci na Slovensku, tu už dávno nie je. To je 25 rokov dozadu. A to ešte sa pochváľam, že to bolo, sa to volalo, že Montgomery Sculpture Trust, to bol pán Montgomery, ktorý som sa ešte neskôr dozvedel, že to bol šéf World Trade Centra vtedy. Človek zažije rôzne veci. To bol vlastne v Londýne, na okraji Londýna, v takej štvrti milionárskej, kde na ulici boli vlastne Mike Oldfield a Ozzy Osbourne, boli susedia jeho. Bromhill. Sculpture Garden. Ale to už je premyslené, lebo on zomrel, on nemal dedičov a vlastne rozpredali tú zbierku tých svoch, čo tam mal, to rozpredali a niektoré išli do toho, čo je teraz vlastne v tom Bromhill Sculpture Park. No, pamätáme si, že umenie napríklad v stredoveku, veľa tých umelcov boli závislí od tých donorov a od tých bohatých rodín, ktoré si teda kupovali tie diela alebo zadávali objednávky, toto chcem, takúto sochu chcem a financovali vlastne malby, aj maliarov, sochárov a to bolo asi také zlaté obdobie vtedy pre maliarov, sochárov a umelcov. Tie rodiny mali kopec peňazí, aby si mohli vyzdobiť svoje domy alebo námestia tými umeleckými dielami. Dnes to už asi takto nefunguje. Tak ono, viete, keď chcete, aby tá vaša kultúra prekvitala, tak podporujete to umenie, či už aj zo súkromných zdrojov, alebo z cirkevných vtedy to bolo, alebo z tých šľachtických zdrojov. A robili sa obrovské sochy, obrovské malby sa robili, že tie nastené malby v tých kostoloch a to sú tu majú z obrovských rozmerov. No ale keď nechcete, aby tá kultúra bol, tak sa nerobí sa nič, sa nepodporuje sa. No a keď chcete mať nejaké pamiatky, akože, ktoré sú veľkých rozmerov, tak tam vlastne teraz tú úlohu cirkvi a tej šľachty sú tu je štát u nás. No a čiže tam musí byť tá podpora toho štátu, lebo to sú dosť veľké finančné náklady na takú veľkú sochu a tak možno aj nejaký súkromník by to utiahol, neviem, ale... No na to sa chcem spýtať na tých donorov, lebo ako sú tu podnikatelia, ktorí teda, niektorí sa tvária, že majú radi umenie, že či tá podpora aj z tejto strany je nejaká, že sú ľudia, ktorí to umenie podporujú. Áno, robia, áno, vo svojich súkromných zbierok si, áno, oni si kupujú a dávajú si robiť aj väčšie sochy, ale ja myslím, toto verejného priestoru, to by mala byť taká socha, viete, no... 10-15 metrová socha, keď chcem byť svetový. No, takže no, to už je trošku finančne náročnejšie. No ale keď hovoríme, že vláda to podporuje, tak to zase je o tom, no, že kto by to mala, ale zase hrozí tam aj tá vec, že sa budú preferovať diela tých spriaznených umelcov, ktorí sú blízki k vláde.
No však to sa tak aj robí a potom to tak aj vyzerá, že v podstate od tých 80-tých rokov, kedy to bolo, keď sa každoročne niekoľko sôch robilo vlastne pri každej stavbe verejnej, to bol aj ten zákon, nejaké 4 alebo 5%, čo bolo z rozpočtu tej stavby, išlo na výzdobu ako výtvarné umenia. A to by sa podľa mňa malo aj zaviesť znova, lebo a dokonca my sme sa učili, že to vymyslel Kennedy v Amerike, ten princíp uplatňovania vlastne, alebo šírenia výtvarného umenia vo verejnom priestore. A tým sa v podstate robí tá osveta taká nejaká kultúrna. Vo verejných budovách sme mali, že si pamätáme, rôzne inštalácie, mozaiky a tak ďalej, ktoré boli súčasťou tej budovy už keď sa stavala. Áno. Pamätáme si film Pupendo, hej? Áno. No ale Komanči ti väčšinou nakázali, aby si urobil niečo s komunistickým motívom. Samozrejme, všetko záleží od ľudí, ale aj od toho výtvarníka. Keď to chcel vyhrať ten konkurs a chcel sa zapriť tým komunistom, tak tam praskol kosa kladivú hviezdo a realizoval to, ale keď tam bola tá komisia nejaká osvietená, alebo aj ten komunistický pohlavár mohol byť osvietený, a tak vybral fakt naozaj kvalitné diela. Však sú, keď chodíme po Slovensku, sú naozaj kvalitné sochárske diela. Pamätník SMP, aké to je dielo? A aký to je pamätník Kunikšepa? Brutálny. Ako sa týka rozmerov. Architektúry. Architektúry. No, takže robili sa veľmi kvalitné veci na svetovej úrovni. Však aj most SMP v Bratislave, keď sa postavil, tak bol v podstate prvý s takýmto technickým riešením a najväčším tým preponom akože čo sa týka rozpätia. Dlhé roky bol nejaký štvrtý, samozrejme teraz Číňania, ak začali stavať tie mosty, tak to prekonali niekoľkonásobne. Ale tiež to bolo akože, a však aj stále je kvalitná architektúra. Takže akorát trošku sprzne nad tými, jak to urobili z toho tiež taký skanzen. UFO vlastne. No. No, tak aj napríklad hotel v Tatrách Panoráma, tuším. Áno. Na Štrbskom plese. Ktorý tiež je dominantou Štrbského plesa. No, je veľa kvalitnej architektúry, ale napríklad oni to robili celkovo, že to aj interiér, robili sa nábytky presne na mieru a veľmi kvalitné nábytky. Aj v tom vlastne v tom moste SMP hore bol vyrobený kvalitok námer, ktorý vyhodili a urobili sme to taký smiešný podnik. No. Vážime si kultúru, vážime si históriu, vážime si pamiatky, ktoré máme na Slovensku, a potom to tak aj vyzerá. No nič, máme našich poslucháčov už nachystaných, ja naštartujem telefón a po prestávke budete Ondrejovi môcť klásť otázky vy. Ešte, ak by som mohol, môžem niečo ešte povedať? Áno. Ako sme spomínali, že ku kultúre patrí aj náš jazyk. A chcel by som upozorniť na jednu gramatickú chybu, ktorá sa s nami už 10 ročia nesie. V podstate máme krásne Slovensko, po ktorom chodia krásne ženy, Slovenky, a my sme Slováci. Chcel by som týmto využiť príležitosť a nejak vyzvať na verejnú diskusiu o oprave tejto gramatickej chyby, aby sme aj my boli Sloveni. Ale v jazykovednom ústave vám povedia, že to už sa používa roky, že už je to zaužívané, takže je to úplne v poriadku. No, ja som to už otváral dávnejšie, keď som mal nejakého kamaráta, čo bol poslanec, môžem, že tu máš program, že poď toto presadiť. On, že vieš, teraz musíme robiť dôležitejšie veci ako toto, keď sa potom utrasie, že to sa to utrasáva stále a niečo, ja som nechcel nabať na dať doplacu na doplacu na verejnú diskusiu, nech sa o tom začne hovoriť a bez vetra sa ani listok nepohne. Poďme hrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň.
Ondrej Zimka, súčasťou dnešného vysielania, otázky môžete klásť telefonicky napríklad 0950 66 11 16, po prípade mailom na rano@infovojna.bz a hneď od kolegu Sochára mail, tu to čítam. Paľo píše, dobrý deň do štúdia, pozdravujem pána Zimku a samozrejme aj vás. Chcem sa opýtať, či pán Zimka má vedomosť o učebnom odbore umelecko-remeselné spracovanie dreva v Banskej Štiavnici. Som absolventom tohto učebného odboru. Žiaľ, v roku 2004 zanikol. Rád spomínam na školské sympózia za účasti sochára pána Oravca a pána Bachratého. Dodnes pracujem s drevom sochárčina rezbarčina. No, viem, že tam sa konali také sympózia. Aj kolega, čo na tomto sympóziu, Juraj Čutek, on tam dosť často chodil. A viem, že to zaniklo, ale nemám nejaké informácie bližšie o tom, že prečo, za čo. Ale máte o tom vedomosť. Áno. Nie je to škoda? Je ohromná. Máme prvý telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, tu je Juliana z okresu Poltár. Ja vás všetkých pozdravujem. A mala by som jednu otázku na pána Zimku. Že najskôr sa spýtam, aby som ho neurazila, že či má nejaké súsošie v Bratislave. Dobrý deň, nemám zatiaľ ešte. Nemáte, hej? Lebo tá otázka smeruje k tomu, že ja som išla tak po ulici v Bratislave, ale neviem si teraz spomenúť tú ulicu. Bolo to tak, že my sme vystúpili na Račianskom mýte a potom sme išli k Blumentálu. A v jednej ulici, ja neviem, či to bola reštaurácia alebo nejaký podnik, tak tam bolo také hnusné súsošie. Také bronzové nejaké. A pripadalo mi to ako v Brne to zvyknú. Vy ste tam spomínali aj ten satanizmus, že v takom štýle to nejako bolo, že vôbec sa mi to nepáčilo. Takže či neviete o tom, že koho to je? Čo neviem. Ďakujeme, ale pani bola opatrená, skôr sa spýtala, či to nie je vaš. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ahoj Adrian, ahoj Norbert, počúvam vás a vášho hostia, ktorého pozdravíme aj všetkých, čo nielen počúvajú, ale aj počujú. Pred 20 rokmi bol Slovákom, okrem iného aj vzdelaným príbuzným Milana Rastislava Štefánika, na Slovensku vytvorený nový umelecký smer Proud Art. Už tedy zakladateľ Proud Art Roman Krčkrel, jediný žiak stážista Williama Schiffera, povedal pred novinármi o tom, ako umelci vyháňajú ľudí z galérií. A dnes doma o Proud Arte nevie ani, skúste sa opýtať hostia, či vie. Ďakujem. Leo nám napísal. Bol som PS, bol som osobne pri tom, keď tzv. Akademická spoločnosť ohrnala nosom nad tým, že Paris Cité des Arts ich diela nechcel a Krčkrel mal v trvalej expozícii 3 sochy. Proud Art. Tiež neviem, nepočul som. Alebo som počul, zabudol som, neviem. A meno Roman Krčkrel? Nie, hej. Takže tudy cesta nevede. Dobre. Otázka na pána Zimku. Pekný deň prajem. Chcem sa opýtať pána Zimku, či otec Ondrej bol aj karikaturista kreslený humor satíra. Pýtam sa, pretože som tiež kreslil humor a satíru a prácu Ondreja Zimku v tomto smere poznám. Som rád, že pán Zimka je názorovo a hodnotovo na našej vlne a ďakujem za to, takisto ako touto cestou ďakujem aj za prácu na projekte Infovojna. Albert napísal. Áno, otec robil karikatúry v podstate od 60. rokov až do tých 90. To aj v Roháči? Áno. Hej? Áno. Tam začal vlastne. Hej, ale primárne sa venoval inému virtuálnemu umeniu, či? Tak otec... Alebo venuje? Otec, on robil aj, ilustroval knižky, vyše 100 knižek ilustroval počas svojej kariéry. Robil kreslený film, robil v podstate za socializmu. A popri tom, tie, vlastne čím je teraz najznámejší, tie obrazy jeho na dreve, tak to robil tak, akože svoju doplnkovú činnosť, že doma, svoju voľnočasovú aktivitu. Takže plagáty otec robil tak. Takže tým sa, tak, týmto užitkovým umením vlastne sa živil, ako to môžeme nazvať. A akože to, čo robil vo voľnom čase, sa stalo tým po revolúcii tým jeho hlavným výtvarným programom. Keďže sa prestali robiť filmy. Veľa vecí sa prestalo robiť. Prestalo sa ilustrovať knižky, začali sa preberať ilustrácie zo zahraničných. Ja tu mám ďalší mail, Eva píše. Dobrý deň do štúdia. Rada by som dnešnému hostovi pánovi Zimkovi dala úctu a jeho mame. Pani Zimková sa navždy zapísala do povedomia mnohých divákov. Rodná reč môjho syna nie je slovenčina, no od malička si popevuje pesničku Červené, zelené, kolo belavého.
Ak nemám svoj deň, tak sa jednoducho opýta, čo si porobila, Johan? Tvorbu pani Zimkovej a jej úžasné herectvo pozná aj mladá generácia, ktorá na Slovensku vyrastá. Aj tak sa šíri dedičstvo našej ľudovej tvorby za hranicami. Všetko dobré a zvlášť na východ Slovenska. Ďakujem. A ste polovičný východňar v podstate teda? Áno. Ja hovorím, že som polovičný Kysučan, polovičný východňar a polovičný Bratislavčan. Z každého rožka troška. Tuto píše k tomu satanizmu, áno, toto, niekto, že umenie satanisti ukradli ako prvé. No tak cez umenie sa ide na ľudí, ide sa na deti. Čo vám ale poviem? Ten satanizmus je vo všetkom, aj keď si pozrite v tých klipoch, tých moderných piesní a však vo filme. Však púšťate, prepínate programy a same streľačky, zabíjačky a Hollywood je ich. Tu mám ďalší mail. Dobrý deň, aj čarbanice sa môžu nazvať umením. Niekto si dá do obývačky príjemnú krajinku a niekto obľudu s odseknutou hlavou. Všetko závisí od toho, čo ľudia potrebujú, po čom túžia. Hovorí to o ich duševnom rozpoložení. Normálny človek, ktorý má pokoj v duši, chce mať okolo seba harmóniu. Človek, ktorý prežíva nejaké traumy alebo je nespokojný so svojím životom, hľadá nejaké odpútanie od starostí, aby nemusel rozmýšľať nad svojím zlým životom. Preto vyhľadávajú extrémy. Počerbané plátna s obľudami, akčné filmy s potokami krvi, násilím a nešťastnými ľuďmi, agresívna hudba a tak ďalej. Zdá sa aj podľa trendov v umení, že stále viac ľudí v euroatlantickej tzv. Civilizácie je nešťastných. PS, myslím, že by to vedel zdôvodniť Emil Páleš podľa svojej teórie dejinných a duchovných cyklov, ktorý popísal vo svojich knihách Anegológia dejín. Ľubo nám napísal. Áno, súhlasím s tým. Lebo ako keď niekedy, ako priznám sa, čo ja som sediak, chlapec z ulice. Niečo sa mi z umenia páči, ale niečomu absolútne nerozumiem. Príde mi to ako nezmysel. Mnohokrát vidíme vtipy kreslené, ako sa zamýšľa nejaký umelec nad háčkom, teda že je tam hasičák. Že aj to sa môže stať. Dokonca výstav, že neviditeľný banán. Že aj toto je forma umenia, ktoré ale ja nerozumiem, priznávam sa. A nepríde mi to. To mám tu na, ale to mám tu na stole. Čo mu je? Ja mám tu na stole ten neviditeľný balán. Ale si ho zjedol. Tu je, nevidím ho, ale je tu. Vraj. No. Nedávno sa vydražila niekde v Anglicku, alebo kde je neviditeľná socha. A to, že, viete, to, že aká psychóza toto? Tak ono... Ale nás má to výhody, nesadá na to prach. Sa hovorí, že viera je silná a keď niekto verí, že má tu neviditeľnú sochu doma, tak môže byť spokojný. A ešte oznáme umelca. My máme telefonát zo Švajčiarska, počúvame. Dobrý deň, prejme, tu je poslucháč Vlado Strešová. Ja k tomu pánovi Kufovi som presvedčený o tom, že jeho správanie bolo adekvátne a uvediem taký príklad, keď budete vidieť, že sa koná nejaká nepravosť, že sa porušuje zákon, tak pravdepodobne zakročíte. Alebo budete čakať, kým sa niečo stane, kým bude niekomu ublížené a potom pôjdete na políciu. Tu na to sú jasne k ohrozeniu mravnej výchovy detí a pán Kufa správne zakročil. Iba toľko k tomu. Pekný deň. Ďakujeme. Dobre, ale ďakujeme. Máme tu aj Prajdy v Bratislave. Ja si tiež myslím, akože neviem presne, ako to tam odohralo, ale tiež si myslím, že je to istý druh zviditeľnenia tejto nepravosti, ktorá sa deala, takže tiež by som to nejak neodsudzoval dramaticky. Ako poukazovať na to, ja nehovorím, že je to zlá vec, treba na to poukazovať. Ja by som možno zvolil inú formu. Toto vlastne len nabíja progresívcom náboje do komory, len taký fúkot. No ale sa o tom diskutuje. To je zase na druhej strane pravda. Prosím vás, ak sa dovoláte, zostaňte na tej linke, dohovoríme a je, a potom budete mať priestor vy. Zdravím páni, kolovalo video, jak jeden chalan si vyzul topánku v galérii, dali ju pri stenu a kameroval, ako si ju ľudia fotia. Takže takto je aj dnešný pohľad na umenie. Ľudia už nevedia rozoznať, čo je a čo nie je umenie. Prajem pekným deň, ešte Tomáš napísal. No, to je tá degradácia vlastne toho takzvaného vysokého umenia, že naozaj na tých výstavách súčasného umenia neviete, že či to je len nejaký bordel neuprataný, alebo nejaké, akože, niečo, čo sa tvári na umenie.
No dobre, ale povedzte mi úplne, pán Zemka, tak keby prišiel teraz Šimečka a kúpil, že dám vám 10 tisíc za to neviditeľnú sochu, ktorú ste včera vytvorili, pošlete ho na psychiatriu? A prečo? Nie, ja mu predám. No však, ak ľudia sú ochotní za to zaplatiť, však nech platia. Ja a čím absurdnejšia je tá vec, tým väčší magor je. A domu v tom bráni. Ja mám doma niekoľko neviditeľných soch. No, vidíte. Ja mám ten banán iba, no. A normálne aj most v Prahe. Hej, ale ten je reálny. Áno, ale je na predaj stále. Je. Toto je troška dlhší mail, ale dobre, lebo to je vlastne k tomu Kufovi. Píšem to za seba, Vlado. Nič nepreposielam, píšem všetkým, ktorých mám vo svojom telefóne a považujem ich za múdrych ľudí. Nechcem byť vulgárny, ale musím byť ostrejší. Včerajší konflikt Štefana Kufu a umelecko-uchyláckej divadelnej skupiny s názvom Moje baby, ktorý sa konal v Malej Frankovej. Čítam teraz správy, je to úplný internet, kde klamú ako vždy. Stalo sa to včera, môj nemenovaný kamarát je starosta nemenovanej obce a bol tam osobne. O 18. hodine začalo predstavenie, kde boli maloleté deti a malo to byť predstavenie pre deti. Keby som bol vulgárny, tak poviem, že 3 kurvy začali robiť predstavenie, ale poviem to slušne. 3 deviantné dámy pred malými deťmi začali stvárať toto. Taká som nadržaná, tu máš toto, daj mi ho tam a tam 3 bodky. Citovať nebudem. Keď už to bolo neúnosné, Štefan Kufa sa postavil a povedal, že všetky deti, ktoré sú mladšie ako 18 rokov, sa majú postaviť a odísť. Hlavne tam vraj mal nejaký autobus s deťmi, ktoré predstavenie im zorganizoval. Prišiel k nemu Marhevka a povedal mu, že je fašista. Týmto by som chcel poukázať na IQ pána Marhevku a jeho znalosti. Je na úrovni asi 5-ročného decka, lebo ak si pozriete definíciu slova fašizmus, tak konanie Kufu tieto znaky nenapĺňalo. To už školopovinné deti vedia, on do školy asi nechodil. Marhevkovi doporučujem, aby si naštudoval slovo deviant, pedofil, ľudovo povedané úchyl, a vy sami posúďte, či povaha jeho konania nemá sklony k tomuto. Samozrejme sa vzbúrili aj domáci poľovníci a tieto 3 bodky, prepáčte, deviantné dámy vyhodili. Kufa si začal nahrávať tú situáciu na mobilný telefón, ako utekali po vzbure domácich, a títo úchyláčikovia s deviantnými dámami ho začali napádať a nejako tí, čo ho buchli po ruke. Takže vy asi nemáte deti a neviete si predstaviť, ako to ovplyvní psychiku decka, keď vidí 3 dámy a jednu a citácie. Robte si z takého predstavenia, máte na to dosť priestoru v pornopriemysle alebo pred svojimi vlastnými deťmi. Pána Kufu osobne nepoznám, ale urobil by som to isté. Najhoršie miesto v pekle má ten, kto sa pozeral na zlo a nejako sa nepričinil zastaviť ho. Pán Kufa, urobili ste správne a vy, novinári, prestante klamať. Takže je tu informácia, že samotní domáci sa teda proti tomu postavili. Čo sme sa nedočítali v médiách, hej? Veď prečo by sme sa dočítali? No a k tomu Kufovi je tu viacej. Kukáhel, ale veď tí hráči odoberajú peniaze Rusku, ktoré by ináč skončili vo vojne. Aj to je. A tu je dobrý názor. Dobrý deň, chcela by som zareagovať na Palestínu. Prečo sa nik neopýta Adela Ghanama, ako vníma genocídu, a prečo sa aktívne nezapája na podporu Palestíny, keď tam má korene, možno aj rodinu? Má aj korene, aj rodinu. Vieme. Ale ak by som ešte k tým obscenostiam v divadelných hrách a vo filmoch mohol povedať, lebo viem, že keď sa aj preberajú teraz nejaké klasické divadelné hry, ktoré sa hrajú na novo, sa zrežirujú, tak sa tam sú aj vulgarizmy a obscenné scény sa nafúknú vlastne. A oni to prezentujú, že sa vkladá niečo moderné. Čiže to je modernizovanie tej hry. No ale väčšinou to... Počkaj, jak modernizovanie, akože za Moliera, ako... Ľudia nemali sex, alebo čo? Čo? Malovali si, alebo čo? Vieš, ako... To nejde o to, to ide o to, že sú dve veci. Bude tá dekadencia tam dávaná na schvál, aby teda sa nejakým spôsobom indoktrinovali, a hlavne mladí, alebo si myslia, že to bude zaujímavejšie pre ľudí, že to priláka viac ľudí. Ja neviem. Tá erotika, sex je aj v tých ľudových piesniach, však tam sa to, ale sa to pekne opisuje, však sa dá všetko pekne zakodovať do nejakej básničky alebo do nejakého textu, a však Marina od Andreja Sladkoviča je najdlhšia ľubosná básne, tiež tam opisuje svoje predstavy, čo by s ňou robila, ale opisuje to pekne. A máme ďalší telefonát a mám podozrenie, že tento volajúci už volal. Áno, máte veľmi dobre podozrenie, to je poslucháč Vlado. Tak ja som závesel, nevedel som, že bude treba reagovať. Takto, na jednej strane rozprávate, že si máme chrániť svoje práva.
Hej, napríklad ako počas covidu a tak ďalej. Teraz pán Kufa chránil tie deti. Ako hovorí pán Norbert, hej, proste siahnite mi na deti a odsedím si vás. Pán Kufa videl, čo sa tam deje, alebo respektíve o čom je to predstavenie, postavil sa na stranu tých detí, aby ich chránil, keď už ich rodičia sú takí tupí, hej, že sa nepostavili sami a neodišli s tými deťmi. On to spravil. A nakoniec ešte vy ste ho, tak ste ho vykreslili ako nejakého, alebo to ste povedali, nie vykreslili, že je to nejaký kresťanský fanatik. Ale tak ako niekedy mám pocit, hej, ja rozprávam, keď to rozprávam, tak potom môžete povedať vy, áno, teraz rozprávam ja. Ale dobre, lenže zastavím vás, lebo mi vkladáte do úst, čo som nepovedal. Ja som citoval facebookový status Chmelára. To neboli moje slova. Sám som povedal, že nie so všetkým súhlasím, čo tam bolo napísané. Ale kto som ja, aby som cenzuroval Chmelárov názor? Pozor. To som nepovedal ja. Že dobre, to beriem späť. Dobre. Tak, to som potom asi on, hej, lebo však to bolo povedané na začiatku. Tak môže byť, že on. Ale hovorím vo všeobecnosti, tak potom pán Chmela, hej, nech si urobí hej, poriadok v hlave. A ja hovorím, keď niekto nazve niekoho kresťanským fanatikom za to, že sa postaví za deti, že chráni deti, no tak potom ako kde sme. Tak aj potom pán Chmela je asi trošku iný. No ale čomu sa čudovať, hej, keď svojho času bol na čele nejakého prajdu, tak možno má aj on nejaké iné chuťky. Tak, pekný deň. Mám ostať na linke, alebo bude reakcia. Už končíme. Reakcia bude, stačí počúvať rádio. Dobre, tak prajem pekný deň. Pekný deň. Takto. Občas počúvajte, čo vám kto hovorí. Že som citoval niekoho iného. Sám som povedal, že nie so všetkým súhlasím. Ale treba vedieť aj to, že naozaj, ak je pravda, že sa dvihli aj rodičia, po prípade aj domáci a ukončili to, tak klobúk dole. Ale toto som sa z oficiálnych kanálov nedozvedel. Takže asi tak. Posledný telefonát dnes. Počúvam. Dobrý deň, tu je posluchačka Denisa z Krasna. Ja by som chcela pozdraviť pána Ondreja Zimku. Som veľmi rada, že momentálne žijem. Ja zbožňujem Kysuce, ani by som sa odtiaľto nechcela odťahovať nikdy, pretože je tu nádherne. A presne ako chcela by som reagovať na to umenie, proste je to subjektívny názor každého človeka, ale proste aj v tom umení by sa podľa mňa mala nejaká estetika dodržiavať. Lebo každý to umenie vníma inak. Moja dcera tiež študovala na Vysokej škole výtvarným umení, užitkové výtvarníctvo. Je to veľmi náročné, dostala sa tam sama, urobila skúšky, proste koľko sa dalo, toľko sme jej pomohli, musí sa sama teraz realizovať. No podľa mňa je to veľmi ťažké, ale tiež, ako hovorím, je to subjektívny názor na to umenie, hej, že akože dakedy tiež poviem, že a hen to je také a také, ale veľmi sa na to hnevá, lebo proste povie, že za každou tou prácou je veľa námahy a veľa úsilia a všetkého možného. A proste treba to brať tak, že každému treba dať šancu, ale také tie hnusy, ako boli na tej výstave, to na tej plachte, proste takéto veci, ste to spomínali aj v Infovojne, tak to už je podľa mňa za čiarou. A neviditeľné sochy a tak. Takže ďakujem za vypočutie, prajem veľa úspechov a určite si pôjdem pozrieť nejaké jeho diela, pokiaľ bude vystavovať na Kysuciach. Je tu aj Kysucká galéria, veľmi pekná. Bola som sa tam pozrieť. Momentálne tam nie sú nejaké sochy, tak možno by bolo aj dobre, keby sa pokusil pán Zimka aj tam vystavovať, lebo je tam ozaj nádherný priestor. Takže ďakujem pekne za vypočutie. Majte sa pekne a veľa úspechov. Ďakujeme. Dovidenia. Pekne. Ja som mal minulý rok v Čadci výstavu v Mestskej galérii Čadca a oslovím, máme také väčšie monumentálnejšie sochy do tých 4 metrov. A tie sme vystavili pred mestským domom na takom námestičku a mal som tam vystavenú jednu sochu Holubicu mieru a tam ja tým sochám aj taký krátky textík napíšem, aby tí ľudia, čo chodia okolo, aby si prečítali, aby to lepšie pochopili a konkrétne tej holubici mieru. Som sa dovolal, že vedecko-fantastická bomba alebo holubica mieru. A je to vlastne taká bomba, ktorá
tesne pred dopadom na Zem si to rozmyslí a zmení sa na holubicu mieru a vlastne z toho bombového priestoru sa otvorí a to sa otvorí aj krídla tej holubice a namiesto tých kazetových bomb vlastne rozsieva kvety symboly mieru. No a som napísal, že vlastne, že v kapitalistickej dobe som sa pokúsil urobiť tému zo socializmu, lebo však vtedy bola holubica mieru jedna z najfrekventovanejších tém. Zaujímavé, že niekomu to na tom úrade vadilo z tých úradníkov, tak mi normálne prestriekal ten môj textík. Ja by som povedal, že takto by mali vyzerať tie humanitárne bomby. Ondrej Zimka v štúdiu Juh dnes. Ďakujeme veľmi Ďakujeme. Pekne. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Čaká ho cesta na východ, na sympózium, kam sa už teší. A my sa tešíme na zajtrajšie vysielanie, ktoré začne krátko po 9. To dnešné končí. Ďakujem vám za pozornosť, za podporu a prajem vám pekný deň. Takisto ďakujem hosťovi Adrianovi a samozrejme posluchačom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.